Vážení přátelé, milí hosté, dovolte, abych zahájil srpnové jednání klubu 2019 a přivítal tady velmi významného hosta, pana Milana Uhríka, inženýra, doktora filozofie. Je to člověk, který, když mluví v Evropském parlamentu, tak část parlamentu se zvedne a odejde, protože to nemůžou jaksi poslouchat, rve jim to uši. Tak věřím tomu, že dneska, až dostane slovo, že to bude tady, ne, že odejdeme, ale že budeme pečlivě poslouchat. Je tady naše paní novinářka, je tady další novinář odkud? Z Parlamentních listů, děkuju. A že ta dnešní akce bude bohatě medializována. Já osobně se na to velmi těším. Takže to za prvé. No a za druhé vás tady všechny srdečně vítám a předávám slovo panu Uhríkovi, který bude mluvit o současné situaci v Evropské unii, což je instituce, která podle mého názoru, je to můj osobní názor, nemá šanci, aby v tomto smyslu vedení politiky, aby obstála, není konkurenceschopná. Já mám všechno, nechystal jsem si žádný dlouhý úvody a dávám panu europoslancovi slovo. Prosím. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pekné privítanie a samozrejme aj vám za účasť. Som veľmi rád a poviem na rovinu, že je pre mňa cťou, že môžem byť medzi vami a poviem tiež na rovinu, že viac ako nejak rečniť, som sa sem prišiel s vami porozprávať, to znamená, že pokiaľ bude nejaký priestor technický, tak veľmi rád si vypočujem možno aj nejaké vaše postrehy, vaše námety, vaše nejaké postrehy z toho, ako tá spoločnosť v súčasnosti vyzerá, čo vás z praxe trápi, lebo a najhorší politik je podľa mňa taký politik, ktorý sa tvári, že všetko vie najlepšie a že najmudrejší na svete. Máme takú jednu v Bruseli, volá sa Ursula von der Leyenová, ak ju poznáte, a tie riešenia potom vyzerajú pre tú Európu veľmi nešťastne. Takže skúsim ja niečo porozprávať, čo som si pripravil v krátkosti ohľadne situácie v Európskej únii a potom, pokiaľ bude teda priestor, a dúfam, že bude, tak sa veľmi teším na diskusiu, na prípadné otázky a na to, ako to vyzerá. Ak dovolíte, tak si sadnem, aby to nebolo také, že 40 minút. Či koľko mám hovoriť? Môže byť 50. Když to bude delší, nevadí, když to bude kratší, taky nevadí. Dobre. Nie, vyskúšame, veď niečo. Stopky běží. Ďakujem. Začíname. Dobre, témou, na ktorú ma poprosili kolegovia, že aby som niečo porozprával, je európska taká zelená politika, Green Dealová politika, priemyselná politika a všeobecne to, že kam sa to uberá, kam sa to vyvíja a čo nás pravdepodobne čaká, lebo tá situácia je dosť zlá, to si povedzme na rovinu. Všetci to vnímate, všetci to vieme, všetci to vidíme a je otázka, že akým spôsobom sa teraz tá zlá situácia bude do budúcna riešiť. Lebo nemusí sa riešiť vôbec, môže sa riešiť nejako, môže sa riešiť lepšie, alebo môže sa riešiť dokonca ešte aj horšie. Aj to sa skutočne dá. Tá európska poľnohospodárska politika je najstaršia európska politika a ja som si len tak pre zaujímavosť našiel, že teraz v tomto 6-7 ročnom období sa na ňu vynaložilo 386 miliárd eur a každý človek, to je tiež zaujímavá informácia, hoci to nie je veľa peňazí, prispieva na poľnohospodársku politiku 34 centami na deň. 0,34 € dáva každý občan Európskej únie na poľnohospodársku politiku každý deň. Na to, aby sa proste dotovali farmári, dotovali poľnohospodári, aby sa robili všetky tie projekty. Je to veľa alebo málo, je to spravodlivé alebo nespravodlivé, to je samozrejme na otázku. Ale sú to peniaze, ktoré do toho Bruselu idú, či sa nám to páči alebo nepáči, lebo tak je to dohodnuté. Tie peniaze tam sú a niekto o nich rozhoduje nejakým spôsobom. A je to dosť veľa peňazí na to, aby to dokázalo situáciu v Európe zlepšiť, ale je to dosť veľa peňazí na to, aby to dokázalo situáciu v Európe aj zhoršiť, pokiaľ sa tie peniaze nebudú rozdeľovať spravodlivo. Čo sa týka samotného Green Dealu, no tak to je podľa mňa jedna veľká európska tragédia. Viete veľmi dobre, že Green Deal je jediná legislatíva snáď na celom svete, ktorej cieľom je, doslova do písmena, snáď sa nepomýlim, znížiť poľnohospodársku produkciu.
Všetky opatrenia Green Dealu sú zamerané na to, aby sa potravín vyrábalo v poľnohospodárstve alebo potravinárstve menej ako predtým. Ja neviem, ktorý hlupák toto vymyslel, či vôbec existuje niekde v inom štáte sveta nejaká legislatíva, ktorá by nejakému odvetviu umelo prikazovala, aby vyrábali menej, aby zarábali menej, aby produkovali menej. Legislatíva, ktorá by napríklad, ja neviem, dopravcom alebo kamionistom povedala, že vy nebudete jazdiť denne 200 alebo 300 kilometrov, ale len 100 kilometrov. Alebo stavebníkom, murárom povedala, že neuložíš za deň 1000 tehiel, hoci to zvládneš, ale iba 500 tehiel. Pretože podľa nás robíš jednoducho toho príliš veľa, asi príliš dobrý. Ktorý hlupák, s prepáčením, vymýšľa tieto legislatívy a tieto nariadenia, tieto príkazy, ktoré umelo znižujú produkciu európskych, českých, ale aj slovenských farmárov. To mi je záhadou a rovnako tak mi je záhadou, hoci asi tušíme, že kto ich za to platí a prečo to vlastne celé robia. Viete, poviem vám na rovinu od srdca a potom trošku možno odbornejšie, ale teraz tak emotívnejšie snáď. Viete, ja mám pocit, že tí blbí zelení progresívci s prepáčením, čo sedia v Bruseli, by sa pri konci poslednej ľadovej doby spred 10 alebo 12 tisíc rokmi rituálne zavraždili, keby bojovali proti tomu oteplovaniu, ktoré v dávnom čase v Európe predchádzalo. Pamätáte si, alebo teda vieme z histórie, že v tom čase bolo v našich končinách polárne počasie. A postupne prichádzalo k nejakému oteplovaniu. No a ja neviem, čo by títo dnešní zelení ekofanatici robili, keby žili v tom danom čase a snažili sa tomu oteplovaniu zabrániť. Pozor, nikto z nás nespochybňuje, že oteplovanie v Európe prichádza. To vidíme asi všetci. Každý si to pamätáme, dokonca ešte aj ja si pamätám, že toho snehu kedysi bývalo viac, ako je to v súčasnosti. Nikto z nás samozrejme logicky nespochybňuje to, že prírodu treba chrániť a nechceme zbytočné emisie, ktoré v prírode nemusia byť a nechceme mať prírodu zašpinenú. Čo spochybňujeme je však to, že riešením tejto klimatickej zmeny alebo klimatickej krízy sú opatrenia, ktoré sú ukotvené v tej tzv. Zelenej Green Dealovej politike. To znamená, že riešením oteplovania bude to, že poľnohospodári a farmári budú produkovať menej. To rozhodne riešením nie je. A my to všetci veľmi dobre vieme. Vždy pri týchto debatách je dobré povedať si nejaké čísla a my s kolegom, a inak tam bývalý poslanec Jano Kečkeš, môj poradca v súčasnosti, sa zaoberáme dosť intenzívne automobilovým priemyslom, pretože nás strašne hnevá, aké regulácie, aké obmedzenia pripravuje Európska únia pre producentov automobilov a pre vlastníkov automobilov a de facto likviduje európsky automobilový priemysel, čo je inak problém aj pre Českú republiku samozrejme do budúcna. No a nezaškodí si pripomenúť, že Európska únia podľa odhadov, štúdií, prieskumov produkuje zhruba len nejakých 8 až 9 celosvetových emisí a z tých 8-9 ktoré vytvorí celá Európa dokopy, celá Európska únia, je zhruba 13 emisí, môže sa to líšiť, pripadajúca na poľnohospodárstvo a nejakých 10-15 emisí záležitosti od toho, aký prieskum je to, alebo aká analýza na dopravu. To znamená, že keď to prepočítate, prenásobíte, tak európske poľnohospodárstvo a všetky európske autá vytvárajú každé zhruba 1% celosvetových emisí. A je otázka na nás, a hlavne teda na našu kolegyňu Lejenovú z Bruselu, že či má zmysel každé toto 1% ešte stláčať za cenu extrémne vysokých finančných, ale aj organizačných nákladov ešte nižšie, len za to, aby sme v úvodzovkách zachraňovali planétu pred nejakým oteplovaním, keď zvyšok sveta buď na tieto emisné alebo ekologické, green dealové, zelené politiky buď kašle, alebo v tom znečistení ešte ďalej pokračuje. A je otázka, či nie je lepšou stratégiou, okrem samozrejme ochrany prírody, s čím všetci súhlasíme, podporovať aj adaptačné opatrenia, lebo nechcem byť nejaký posol zlých správ alebo nejaký taký, čo pochybuje, kacír, ale niekedy sám sa seba pýtam, že dobre, my sa tu teraz v Európe môžeme rozkrájať, zničíme si poľnohospodárstvo, zničíme si automobilový priemysel, aby sme zastavili oteplovanie planéty. A ja sa len tak kacírsky spýtam,
Čo keď sa to oteplovanie planéty nezastaví? A bude pokračovať ešte nasledujúcich 50-100 rokov, tak ako to bolo v tých historických, geologických alebo astronomických cykloch, že jednoducho to neprestane. My si zničíme priemysel, poľnohospodárstvo, automobilový priemysel, dopravu a možno, že tá teplota bude ešte chvíľu prirodzene vplyvom nejakých geologických zmien narastať a myslím, že v takom prípade by sme mali byť tiež pripravení a viac ako nejaké reštrikčné opatrenia pre poľnohospodárov, pre farmárov alebo pre priemysel všeobecne by sa malo investovať možno do nejakých adaptačných opatrení, to znamená, aby sme boli pripravení v Európe možno aj na tento scenár, jednoducho na ten scenár, že bude teplejšie. Neviem o koľko, možno veľa, možno málo, to už je na iných expertov, ale mali by sme byť pripravení na to, že možno tým znižovaním emisí sa to oteplovanie planéty nezastaví tak, ako si niektorí naši kolegovia, Greta Thunbergová alebo zelení z Europarlamentu sľubujú. Treba oceniť európskych, ale samozrejme aj českých, slovenských farmárov, že k tomu znižovaniu emisí podľa štatistík, ktoré som si dohľadal, prichádza aj prirodzene, bez Green Dealov, jednoducho tým, že sa používa modernejšia technika, pokročilejšie, sofistikovanejšie postupy, jednoducho to znižovanie emisí v Európe, na Slovensku, v Česku je už aj tak dosť intenzívne a poznám sa aj osobne s predsedom Slovenskej poľnohospodárskej potravinárskej komory s pánom Gajdošom a tí sú právom hrdí na to, že máme v Európe jedny z najnižších emisí pri tvorbe potravín alebo poľnohospodárskej produkcie na svete. Vy by ste asi vedeli o tom z fachu hovoriť lepšie, ale v porovnaní s produkciou v Číne alebo niekde v ázijských štátoch, alebo možno aj v štátoch Južnej Ameriky, kde sa používa tej chémie všeobecne, oveľa viac sme v Európe na tom výrazne popredu a ja si nemyslím, že je správnou cestou škrtiť tých európskych farmárov a poľnohospodárov, ktorí sa už teraz snažia v porovnaní so zvyškom sveta oveľa viac ako ostatní, škrtiť ich ešte viacej a likvidovať ich ešte viacej. Čo sa týka toho Green Dealu, tak viete, boli také nejaké ciele, keď sa to prijímalo pred pár rokmi, ja som hlasoval tedy v Europarlamente samozrejme proti tomu, lebo však človek nemusí byť génius, aby rozlúskol orech, ako sa hovorí. A teda toto nebol ťažký oriešok rozlúsknuť, že tie milníky, ktoré boli v rámci Green Dealovej politiky všeobecne nastavené, boli nerealizovateľné, že boli utopické, boli to snílkov, ktorí si niečo vo svojej hlave naplánovali a teraz sú s desením prekvapení, že ten svet sa nezmenil a ide si svoje a fyzikálne zákony sa takisto nezmenili a riadia sa nejakými pravidlami a čudujú sa, že prečo sa nič nedieje a prečo sa nič nezlepšuje podľa ich očakávaní. Základnými nejakými cieľmi, milníkmi toho Green Dealu bolo znížiť používanie pesticídov do roku 2030 o 50%, hnojív o 20% a bolo tam viacero takýchto rôznych milníkov. Neviem, do akej miery, priznám sa, nie som ja expert na poľnohospodárstvo, nesledujem tie štatistiky na dennej báze. Neviem, do akej miery sa tieto milníky podarí dosiahnuť, ale viem, že s tým majú mnohí poľnohospodári aj na Slovensku, keď sa rozprávam, problémy, pretože to znižovanie napríklad používania niektorých typov hnojív vedie k tomu, že musia používať potom niekoľkonásobne vyššie dávky iných, menej účinných hnojív a nakoniec je tej ľudovo povedané chémie v tých potravinách, v tých obilninách ešte viacej, ako bolo predtým. Veľký problém Európy, ktorý ale napríklad Európska únia nejako viditeľne nerieši, je starnutie farmárskej populácie. Teraz sa vás nechcem dotknúť, ale podľa štatistík, aj to tak sedí, je priemerný vek farmárov v Európe 57 rokov. A to sami musíme uznať my všetci, že to je neudržateľné a mladých len 12% má po 40 rokov. Už ani ja nie som, ešte som 40 ročný, ale je zlé, že len 12% všetkých farmárov má menej ako 40 rokov. To potom, ako natvrdo sa opýtam, kto to bude robiť. Ako dobre, nejaká automatizácia, možno príde, umelá inteligencia, jedno s druhým pomôže, ale to nenahradí proste ľudí v praxi, nenahradí to môže pomôcť možno nejakému kombajnu alebo niečo, keď sa to lepšie vymyslí, neviem, ako je to štádiu teraz, ale nenahradí to tú pracujúcu silu a nenahradí to ani to know-how alebo tie zručnosti, ktoré tá spoločnosť má. A ja viem, že dnes je problém s tými mladými ľuďmi všeobecne, veď s tým sa aj my stretávame a to teda
platí naprieč všetkými odvetviami hospodárstva, že tým mladým sa, poviem to na rovinu, buď nechce pracovať, majú nereálne očakávania, myslia si, že život je taký ako na Instagrame alebo na TikToku, že každý bude milionárom za 2 roky, ako v Kalifornii a Hollywoode a každý chce byť tanečníkom, spevákom a superstar a neviem čo, a tak normálne robiť je problém zohnať takého mladého človeka, ale na druhej strane potom oni samozrejme niekedy dospejú a zistia, že treba aj platiť hypotéky, žiť a starať sa o rodinku a jedno s druhým a prichádza nejaké vytriezvenie, ale aj tak tých mladých ľudí, ktorí sa angažujú v tej poľnohospodárskej oblasti alebo aj všeobecne v priemysle, je proste málo. A malo by sa s tým niečo robiť. Ale mňa mrzí, keď v európskych rozpočtoch napríklad ani raz, minule sme to počítali s kolegami, nie je spomenuté slovo rodina, ale za to je tam 93 alebo 96 krát spomenuté nejaké buď LGBTI, alebo imigranti, alebo nejaké iné veci, ktoré si podľa mňa teda podporu až tak nezaslúžia a radšej si tu zaslúži tá rodina, aby tí mladí ľudia mali perspektívu v Európe a neboli sme odkázaní na to, že budeme musieť stále dovážať nejakých Afričanov alebo otvárať dvere všetkému z Ukrajiny. Čo sa týka tej poľnohospodárskej politiky, ja som sa spýtal kolegov však aj v strane, ale teda aj v rámci nášho tímu, hoci teda nie som členom a nejdem to skrývať a nejdem sa hrať na najväčšieho odborníka na svete, nie som ja členom poľnohospodárskeho agri výboru v Európskom parlamente, ja som členom výboru pre občianske práva a slobody, my sa tam hádame o imigrantoch. Ale spýtal som sa kolegov, že aké sú také najväčšie problémy farmárov, poľnohospodárov na Slovensku. No a dali mi teda 7 takých najväčších limitujúcich faktorov, keď to tak poviem, ktoré ich nejakým spôsobom obmedzujú a bol by som zvedavý, že či také isté podobné problémy máte aj vy v Čechách, lebo predsa len v Europarlamente my, keď o tom rozhodujeme, tak nerozhodujeme len o jednom štáte, ale tie pravidlá sa nastavujú nejako pre celú Európsku úniu, aj keď tí západňari si tam vždy nejaké výnimky samozrejme prepašujú. Jeden z takých najväčších problémov alebo takých faktorov limitujúcich sú ekoschémy, to znamená, že musia byť udržiavané buď nejaké odložené v prípade trávnatých porastov, že musia odkladať kosenie, alebo potom v prípade farmárskej pôdy alebo priamej poľnohospodárskej pôdy, tam musia byť tie biopásy a rôzne administratívne, umelo neudržiavané plochy, to je to správne slovo, na to, aby vôbec mohli dostať tie priame platby, na ktoré predtým možno mnohí mali nárok aj bez týchto nezmyselných ekoschém. Ďalšie sú pre nich, a možno teda aj pre vás, prísnejšie a často nezmyselné pravidlá pre rotáciu plodín, pokrývnosť pôdy, krajinné prvky, proste manažérske zásahy na ornej pôde alebo na poľnohospodárskej pôde, viac papierovačiek, minimálne pokrytie, ochranné pásy po prívodách, nemôžu to orať, nemôžu tam tie protierozné opatrenia robiť a tak ďalej. Mám tu poznačenú sociálnu kondicionalitu, ktorú mi povedali, že je jeden z takých veľkých problémov. Neviem, toto je asi kontroverzná téma, rád by som počul aj váš názor možno v rámci spätnej väzby, aby sme aj vedeli potom správne hlasovať, keď na to príde téma. Čoraz prísnejšie dodržiavanie nejakých základných pracovných a bezpečnostných štandardov. Na jednej strane správna vec, na druhej strane, keď sa to už preháňa a viacej sa papieruje, ako robí, tak asi to správne nie je. Evidencie školení a dodržiavanie pracovného času možno až príliš striktné, alebo podobné veci. Neviem, do akej miery je to produktívne a správne a vhodné a potom, kedy to už prekročí takú tú úroveň, že je to byrokratická šikana a viacej sa papieruje. My to vidíme v Bruseli, viete, tam je to celé, tam je 10 000 úradníkov v tom Europarlamente a 10 000 tam dokopy a nejaké 3 000 tlmočníkov z toho. A viete, tí ľudia tým, že nerobia reálnu robotu, tak si vymýšľajú hlúposti. A čím viac ľudí vymýšľa hlúposti, tým horšie je potom samozrejme pre Európu. A často sa hovorí názor, a to si myslím aj ja, že najlepšie by bolo, keby ten Europarlament sa rozpustí a zruší, a aspoň by sa nevymýšľali hlúposti. Dobre, ďalší problém, ktorý je, a to je naozaj podľa mňa problém, je zákon o obnove prírody. To sú tie mokradie, rašeliniská, ktoré majú dopad na poľnohospodárskú krajinu. Tam aj na Slovensku sme mali o tom diskusie, že sú to často až nezmyselné zákazy, obmedzenia, využívania tejto poľnohospodárskej pôdy, že naprší, vznikne nejaká mláčka, keď vydrží trošku dlhšie, tak už je považovaná za
nejakú mokrať a ten poľnohospodár alebo ten majiteľ s tým nemôže narábať a musí to už obchádzať a podobné veci. Obmedzovanie pesticídov, herbicídov, hnojív, na to ste vy asi ľudia z fachu väčší odborníci, ale počúvam to prakticky paušálne všade, že bez ohľadu na to, aké typy hnojív alebo aké technologické postupy a aplikácie týchto hnojív, tak vo všeobecnosti tieto európske reštrikcie robia viacej problémov ako nejakého osohu, aj keď dobre v poriadku niektoré supertoxické hnojivá alebo chemikálie používané na ošetrovanie plodín je podľa mňa správne, keď sa v priebehu histórie zakážu alebo nahradia nejakými menej toxickými, veď o tom by mal byť ten technologický pokrok, ale asi nie je správne, aby v Europarlamente o tom rozhodovali napríklad europoslanci, alebo Európska komisia často o tom rozhoduje a Europarlament to namieta, to je veľmi častý postup, kedy v Európskej komisii to prechádza práve vďaka lobistickým skupinám, lebo niektorí výrobcovia hnojív si tam dávajú žiadosti o výnimky a my potom ako Europarlament to namietame niekedy tak, niekedy onak, ale spravidla teda Európska komisia prostredníctvom lobistických skupín o tomto rozhoduje. Potom ďalší problém boli tie odlesňovacie politiky, odlesňovacie pravidlá, ktoré zavádzajú teda ešte stále nové povinnosti sledovateľnosti dreva. Nemôžete napríklad nakupovať drevo, ktoré bolo samozrejme z pralesov alebo z nejakých historických lesných oblastí. To asi do istej miery možno, že aj je v poriadku, ale nie tak, ako to Európska únia navrhuje, pretože ona navrhuje, že napríklad tí majitelia alebo výrobcovia dreva musia vydokladovať, že XY rokov predtým tam ten les nebol, že nebol zarastený, alebo tam nebol nejaký prales alebo niečo podobné. Takisto aj v prípade chovu dobytka, to tiež by som možno, že počul rád váš názor, že ako to vlastne v praxi je, sa prehlbuje tá dosledovateľnosť všetkého prakticky. Otázka je napríklad, či to platí pre nejakých Ukrajincov, ktorí sem dovážajú, možno to hovädzie mäso až tak nie, ale teda minimálne tie plodiny, ktoré sem dovážali vo veľkom v posledných rokoch, že či tam bola nejaká dosledovateľnosť alebo nie. Čo som počul, tak teda nič. A to isté platí aj pre krmivá. No a potom samozrejme, ako posledný, ale nie je úplne posledný problém, trhové tlaky dovozcov z Ukrajiny. To stále samozrejme platí, tie politiky sa stále nastavujú tak, že tej Ukrajine sa pomáha, to je jednoducho geopolitika, ja mám na to svoj názor, lebo podľa mňa sme pomohli už dosť, ale to je vecou každého, ako sa na to pozerá. Ale fakt je ten, že ten ukrajinský dovoz sa do veľkej miery buď, a nie, že priamo zvýhodňoval, on sa zvýhodňoval napríklad aj tým, že pre nich tam neplatia rovnaké pravidlá ako pre európskych farmárov alebo rovnaké bezpečnostné alebo technologické, ekologické normy. A takisto sa nepriamo podporoval aj tým, že sa de facto nekontroloval a na Slovensku bolo niekoľko škandálov, kedy síce boli nastavené nejaké dovozné kvóty, ale proste chodili tie kamióny krížom krážom a nikto to nekontroloval. Nikto nemal odvahu to politicky otvoriť, keď aj sa vedelo, že nosia viacej, ako bolo dovolené, lebo Ukrajina, sláva Ukrajine, no, čo vám budem hovoriť. V roku 2022 podľa oficiálnych štatistík sa doniesol z Ukrajiny dovoz poľnohospodárskych produktov za 15 miliárd eur, 23.11, 24.13. Či je to pravda, alebo nie, ja neviem. To nevie asi nikto z tejto miestnosti, to možno vie 5 ľudí v Európskej únii, niekde v Európskej komisii, ktorí tie dáta dávajú dokopy, čo odprezentujú na verejnosti, ako to skreslia, ako tie tabulky nejakým spôsobom upravia, čo z toho výjmu. Viete dobre, tí, čo robíte s číslami, že keď máte nejaké super zložité nejaké výkazy, tak si to viete zašiť do inej kolónky a už to tam nie je. Čo z toho je pravda, čo z toho nie je pravda, ťažko povedať. V každom prípade počúval som zo všetkých strán, teda, že ten dovoz z Ukrajiny bol veľkým problémom. Veľkým problémom je a zrejme bude Mercosur. To je dohoda, o ktorej, je mi to trápne, ako takto povedať medzi vami, ale ja neviem nič, lebo všetko sa to rokuje niekde za zatvorenými dverami. Malo sa to schvaľovať, pôvodne nám hovorili, že niekedy v júni to malo byť v Europarlamente, čo je teraz august. Nepočul som o tom ešte stále nič. Oficiálne nejaké rokovania síce prebiehajú, ale nejaké závery alebo nejaké návrhy alebo niečo podobné sa k nám stále oficiálnou cestou nedostalo. Ja ako europoslanec o Mercosure oficiálne nemám žiadny papier nejaký, že by nám niekto
nejakí vyjednávači z Európskej komisie dali, takže nevieme, čo sa tam vyrokováva. V každom prípade ten Mercosur, alebo tá dohoda s krajinami Južnej Ameriky vytvára druhý tlak, by som povedal, na tých európskych farmárov a poviem na rovinu, že naša politická skupina, však aj my v rámci nášho hnutia Republika zo Slovenska sme proti uzavretí tejto dohody, lebo to v podstate otvára ako keby druhý front proti našim farmárom a poľnohospodárom. Prvý front otvoril samotný Green Deal, ktorý ich núti produkovať drahšie, produkujú menej a komplikovanejšie. To znamená, že produkovať potraviny drahšie. A teda sa otvorí druhý front, ktorý vlastne ešte týmto našim umelo drahším poľnohospodárom privezie lacnejšiu konkurenciu z Južnej Ameriky, kde také pravidlá nemajú. Áno, európski vyjednávači síce hovoria a ubezpečujú nás, že táto dohoda má implementovať európske pravidlá v Južnej Amerike, aby aj tam tí poľnohospodári to nejakým spôsobom dodržiavali, ale kto to tam skontroluje ako reálne? Niekde na farme v Argentíne alebo v Brazílii, kto to tam pôjde, kedy pozrieť? Či to tam dodržiavajú, nedodržiavajú, ako to tam chovajú nejaký dobytok alebo niečo podobné. Takže je to de facto neskontrolovateľné. A naši umelo predražení poľnohospodári budú mať lacnejšiu konkurenciu teraz zo zahraničia, keď sa tá dohoda príjme, no tak asi ako to zase dopadne, zase len budú mať horší a ťažší život a potom sa čuduj svete, prečo mladý človek nechce pustiť do podnikania alebo do práce v poľnohospodárstve, pretože aká vízia tam je? Len komplikácie, len problémy a všetky politiky smerujú časom len k tomu, že všetko bude komplikovanejšie, ťažšie a horšie pre tých európskych poľnohospodárov, farmárov, potravinárov. Takže z tohto pohľadu sa nečudujem, že mladým alebo ľuďom v strednej generácii sa jednoducho nechce do tohto odvetvia ísť pracovať, pretože zrejme to priváža a nejak vnáša istú neistotu budúcnosti do ich, alebo teda neistotu do ich budúcnosti. No a čo sa týka takej všeobecnej politiky, aby sme k nej sa dostali, lebo to všetko so všetkým súvisí, kolega teraz pred chvíľou sme sa rozprávali a spomenul, že piatok napríklad bude rozhodujúci. Bavili sme sa o drúbežom mese, keď sme sedeli spolu na káve, že aké sú pravidlá pre dovoz drúbežího z Ukrajiny a podobne. A potom, že piatok bude veľmi dôležitý, lebo bude stretnutie Trump-Putin niekde na Aliaške pravdepodobne a bude sa rozhodovať o geopolitike. A fakt je ten, akože je to fakt, zase, či sa nám to páči alebo nepáči, je úplne jedno. Fakt je ten, že tá geopolitika veľmi výrazne ovplyvňuje životy nás, životy vás, životy bežného človeka a ja to zvyknem hovoriť tak, že lebo ako politik často počúvam a ako líder strany často počúvam, že ľudia, ktorí sú mimo politiky, nechcú vstúpiť do politiky, mi povedia, že ja do tej politiky nejdem, lebo poprvé tam sa len hádajú, tam je samý klamár, samá mafia, samý zlodej, neviem čo, samé negatíva. A ja do tej politiky nejdem, lebo nechcem byť taký. A ja hovorím, no dobre, ale keď ty tam do tej politiky nepôjdeš, tak zostanú tam iba hen takí, lebo im to vyhovuje. A keď tam nepôjdu tí poctiví, tí slušní ľudia, tak potom to zlepšenie ani logicky prísť nemôže. No a druhý argument je ten, alebo druhý fakt je ten, že každý človek by si mal uvedomiť, že tá politika, a obzvlášť geopolitika, rozhoduje o našich osobných, teraz hovorím ako človek, o mojom živote možno viac, ako niekedy ja sám. Lebo politici rozhodnú o tom, či bude v Európe vojna alebo mier. A to teda ovplyvní naše životy. Politici rozhodnú o tom, koľko bude stáť benzín, politici rozhodnú o tom, kde bude stáť materská škola, škôlka, alebo vysoká škola, stredná škola, kde bude stáť aká fabrika, aké budú dane, aké budú dôchodky, aké budú dávky, aká bude nejaká priemyselná alebo hospodárska politika štátu. O tom všetkom rozhodujú politici, chápete? A vy ako občan, ako človek sa tomu prispôsobujete a snažíte sa v tom svete nejako preplávať, nejako prežiť. A možno tie vaše osobné rozhodnutia ani zďaleka nevplývajú na ten váš život až tak, možno v rodinej nejakej alebo v súkromnej sfére áno, ale v tej ekonomickej sfére až tak, ako práve rozhodnutia politikov. A preto je dôležitá tá politika, a aj tá geopolitika, je dôležité to sledovať. No, čo nás čaká v Európskej únii, ja neviem, ani semka netuší, ako sa hovorí na Slovensku, lebo vidíme, aký je ten svet turbulentný. Pred 3-4 rokmi sme tu mali COVID, potom zase Ukrajina, potom zase energetická kríza. Čo bude o rok? Ťažko nejakým spôsobom predikovať, môže prísť niečo nové, čo tu ešte nebolo nejaký typ krízy, alebo sa môže všetko vyriešiť.
Uvidíme, buďme optimisti. V každom prípade Európska únia prezentuje nejaké plány do budúcna. Takým posledným takou veľkou správou, ktorá ako zarezonovala a ktorá sa teda bude dotýkať určite aj vás v oblasti agra alebo aj v oblasti bežného života, je v podstate ten nový európsky rozpočet na nasledujúce roky, ktorý predstavila Leyenová nedávno, asi 2 alebo 3 týždne dozadu. Ursula von der Leyenová to predstavila tak, že ide o smiešne, že ide o najambicióznejší európsky rozpočet, aký dala dokopy. Viete, a pýta 2 bilióny eur na roky 28 až 34. 2000 miliard eur. Ona si proste napísala na papier, že ona chce 2000 miliard eur od štátov na to, aby mohla teda rozhadzovať a míňať peniaze na blbosti, keď to tak mám povedať. A sama sebe to označila, že je to najambicioznejší rozpočet. Takýto frajer viem byť aj ja. Navrhnem si plán, ja neviem, že si postavím dom za 10 miliónov a bude to najambicioznejší dom, ale keď na to nemám, tak akože to sú proste iba sny, alebo horšie ešte, že nejaké fantasmagórie. No a Leyenová predstavila, že teda nasledujúci rozpočet 28-34 by mal byť v hodnote tých 2 biliónov 2000 miliárd eur, pričom viacej peňazí má ísť na bezpečnosť, rozumejte, na zbrane, lebo to je bezpečnosť. A dokonca tam má tam pribudnúť teda aj permanentná rozpočtová položka v riadku, tabulke Ukrajina, na to má ísť 100 miliárd eur v nasledujúcich rokoch. Doteraz, čo sa posielali peniaze na Ukrajinu, aby ste chápali, to boli vždy mimoriadne nejaké zdroje, ktoré sa ad hoc schvalovali, z nejakých iných zdrojov sa zobralo, niečo sa neminulo, nejaké prebytky alebo niečo podobné, ale vždy to boli ad hoc peniaze akože špecifické. Teraz prvýkrát priznávajú a kalkulujú s tým, že by sa Ukrajina zavedla ako normálne trvalý náklad, ako keď máte vo firme nejaký dlhodobý majetok alebo nejaký odpis alebo niečo podobné, aby sa štruktúrálne systematicky zavedla de facto do rozpočtu. Čo je vec, ktorou my rozhodne teda nesúhlasíme, lebo Európska únia tu má byť na to, však hľadáme to členstvo od tých štátov, ktoré sú členskými štátmi a cieľom Európskej únie, aj nás ako politikov, europoslancov by malo byť starať sa o záležitosti nás, európskych štátov, a nie posielať peniaze na Ukrajinu. Ja neviem, či sme teda vstupovali do únie na to, aby sme posielali peniaze inde, alebo na to, aby sme budovali nejakú hospodársku spoluprácu. Leyenová samozrejme nepovedala, odkiaľ tieto peniaze zoženie. Je to veľmi nepravdepodobné, že to v takejto podobe prejde. Samotní Nemci povedali, že takýto rozpočet nepripadá do úvahy, že oni na to toľko peňazí nedajú. Ostatné štáty, niektoré sa tiež vyjadrili negatívne. Zatiaľ je to prvý návrh, ktorý bol na stole. Prvý návrh, ktorý je na stole, ktorý inak bol tak, že kolegovia z rozpočtového výboru Europarlamentu mali, neviem, myslím, že to bola streda, do obeda mali mať stretnutie a v útorok večer nevedeli, ako ten návrh rozpočtu vyzerá, že im to doniesli normálne fyzicky takto na papieroch na výbor, že tu je návrh rozpočtu a 2000 miliárd, vyjadrite sa. Že absolútny amatérizmus, absolútne nezvládnutá situácia zo strany Eurokomisie, Leyenovej a eurokomisárov. Nevedia, čo chcú, nevedia, ako sa z toho vymotať, nevedia, ako s tou Európskou úniou alebo s Európou ďalej a jednoducho tápajú a vymýšľajú, čo sa dá spraviť. Celkovo Európa sa momentálne nachádza v dosť blbej, je to správne slovo, hoci vulgárne, medzinárodnej a geopolitickej situácii, pretože situácia je taká, že my sme v európskom priestore ako nejaký kontinent, alebo teda Európska únia ako časť kontinentu. Voči východu sme si uzavreli vlastnými rozhodnutiami hranice, aj obchodné cesty kvôli sankciám. Povedali, že definitívne sa teda ideme odstrihnúť od plynu a ropy z východu. Dobre, schválilo sa to. Bolo to európske rozhodnutie voči východným štátom, že teda nechceme s nimi obchodovať. A prakticky sa eliminoval obchod s východným blokom, už zostalo len zo pár položiek, ktoré je možné obchodovať. A aj to je otázka, že ako dlho to vydrží. To je Európa versus východ. Voči Číne sa prijímajú čoraz tiež prísnejšie opatrenia v oblasti obchodu. Voči západu, alias Spojené štáty americké a Severná Amerika, je situácia tiež čoraz horšia. Tentokrát je to spôsobené, prvý krok urobili Američania, dobre, ale reakcia Európskej komisie bola absolútne trápna a úbohá.
keď Lejenová so Šefčovičom išli teraz naposledy do Washingtonu rokovať o tých clách, tak sa vrátili s tým, že vyrokovali, že Európska únia, teda európski vývozcovia, exportéri do Spojených štátov amerických budú platiť 15% clá a zároveň sa zaviazali, že nakúpime od Spojených štátov amerických počas Trumpového volebného obdobia, to znamená nasledujúcich 3, možno 4 rokov, energie za 750 miliárd eur a zbrane za 600 miliárd eur. Zoberte si, že ja neviem, určite ste pracovali v nejakých firmách alebo v nejakom prostredí a zúčastňovali ste sa nejakých rokovaní, ale keby ja som sa vrátil domov, že toto som vyrokoval pre Európu, že idete na nejaké rokovanie a vy sa domov vrátite s výsledkom, že dobre šéfe, tak ja som vyrokoval toto. Že im budeme platiť 15% a 1300 miliárd im dáme na zbranie a na energie. Ako to vážne? A nič. A ona to povie, že to je dobrý deal. Že toto vyrokovali pre Európanov. Ako naozaj, že a ani sa nemôžeme hnevať na Trumpa svojím spôsobom, lebo on to pre Ameriku spravil dobre. Problém nie je v tom, čo chcel on, problém je v tom, že v Európe nemáme bohužiaľ lídrov, ktorí by dokázali viesť konštruktívne a normálne rokovania na patričnej úrovni a proste vyrokovať férové podmienky. To znamená, že je tu tá Európa, voči východu sú dvere zavreté, buduje sa nová železná opona, Američanom budeme platiť ako nejaké vazalské poplatky, budeme od nich povinne nakupovať energie a zbrane. A voči samotnej Európe tá Európska komisia ešte uvalila teda tú zelenú politiku, Green Dealovú politiku, ktorá ničí tú Európu zvnútra. A keď si toto všetko dáte dokopy, tak tá Európa má naozaj, to slovo blbú sa k nej vrátim, naozaj blbú perspektívu. Že čo je vlastne vízia, ktorú oni ponúkajú Európanom? Voči východu zle, voči západu zle a čoraz horšie. A voči Európe samotnej čoraz prísnejšie, nezmyselnejšie a likvidačnejšie opatrenia, ktoré znižujú našu konkurencieschopnosť. Našim európskym firmám vo všeobecnosti sa konkuruje voči zvyšku sveta čoraz horšie, čoraz ťažšie. Firmy aj z Nemecka masovo v podstate odchádzajú. V Nemecku je to obrovský problém. A akú víziu ponúkajú títo teroristi, ekofanatici v Bruseli, títo slniečkári, liberáli, progresívci európskemu kontinentu? Lebo toto je ich vízia, toto je stav, kam nám dotiahli oni. Nie ja, alebo my. My sme neboli vo vláde, ani raz, bohužiaľ. Toto je situácia, do ktorej nás dotiahli oni svojimi rozhodnutiami a my s tým musíme žiť, my s tým musíme zápasiť. Poviem jednu takú internú informáciu, ne, tu až nejaké veľké tajomstvo, ale akože, jak je. Mali sme rokovanie vedenia Europarlamentu, lebo niekedy tam chodím, ja som podpredseda našej europarlamentnej frakcie a niekedy chodím na to rokovanie takej tej úzkej skupiny Europarlamentu, rokovanie predsedníctva teda Europarlamentu a rokovali sme o témach, že ktorými by sme sa mali zaoberať ako Europarlament v nasledujúcom roku. Vždy sa to plánuje na rok dopredu, že nejaké priority. A každý nech dá nejaké priority. Tak ja som za našu politickú frakciu Európy suverénnych národov, ja som povedal, že naše priority sú samozrejme migračná politika, poľnohospodárska politika a zrušenie zákazu spaľovacích motorov, to znamená priemyselná politika. Proste tento Green Deal, aby sa zrušil. My to máme oficiálne v programe, že chceme zrušiť Green Deal. Hovorím, že toto sú veci, ktoré musíme otvoriť v nasledujúcich rokoch, lebo vidíte, že automobilky majú problémy, hrozili im 10 miliardové pokuty a je to veľký problém. No a potom postupne každá frakcia povedala svoje nejaké priority a potom išli, to ako pikoška, aby ste vedeli, že ako oni rozmýšľajú. Potom išli predstavitelia left, to je ľavica, to sú v podstate takí tí slniečkári, čo sú za otvorené hranice, a potom Greens, to sú zelení. No a išli títo predstavitelia týchto dvoch frakcií, ktoré sú akože vládne frakcie de facto v Europarlamente, sú súčasťou tej vládnej koaličnej väčšiny. A oni na to reagovali, na tieto naše požiadavky tým, že my to chápeme všetci úplne zle, že napríklad tá zelená politika, ona má obrovský potenciál, Green Dealová politika, že má obrovský potenciál do budúcna, aby sme sa my stali nejakými lídrami vo svete v oblasti zelených technológií, obnoviteľných zdrojov a týchto vecí. A že jediný dôvod, prečo to doteraz nefunguje tak, ako to má, je ten, že sa to nepresadzuje dostatočne razantne a že proste treba zatlačiť ešte viacej na tých našich producentov, na tie naše firmy, aby sa viac orientovali na obnoviteľné zdroje, aby sa viac orientovali na ekologické farmárčenie, na toto. A potom to už bude fungovať. To sú šialenci, to sú blázni, to je úplne iný svet, oni to úplne inak vidia z princípu veci. A tam som si uvedomil, že s nimi sa nedá akože debatovať racionálne, lebo oni sú sfanatizovaní nejakou svojou
multikulty víziou a sú presvedčení o tom, že to bude fungovať a ak to náhodou nefunguje, ani tá imigračná politika, ani tá zelená, ani tá dúhová, tak problém je len ten, že sa presadzuje príliš slabo. A keď sa bude presadzovať silnejšie, tak potom to už bude fungovať a budeme vzorom pre celý svet aj v oblasti tej zelenej technológie. No ja hovorím, že viete, aj v tých zelených technológiách lídrami ste vtedy, keď vás niekto nasleduje, ale nie vtedy, keď idete sami a celý svet ide proti smere, lebo majú zdravý rozum. Ako to vyzerá do budúcna, tým už pomaličky budem končiť tento svoj monológ dlhý. Ako to vyzerá do budúcna, či sme optimisti, pesimisti? Ja som aj. Na Slovensku sú také hlasy, že Slovensko by malo vystúpiť z Európskej únie. My sami sme niekedy zbierali podpisy za referendum, ale nemalo to podporu, poviem na rovinu vtedy. A ja som presvedčený, že z Európskej únie netreba vystupovať, že sa ona rozpadne aj sama, keď bude pokračovať v týchto politikách, ako to robí, lebo nijak inak to dopadnúť nemôže. A keď sa pozriete na historický stav Európy, európskych štátov, on sa stále zhoršuje. Pred chvíľou som to hovoril, Európa versus východné štáty, situácia je horšia ako pred 10 rokmi, výrazne horšia. Európa versus Spojené štáty americké, respektíve Západ, cez Atlantik, situácia je zase horšia, ako bola pred 5 alebo 10 rokmi. Európa versus Európa samotná, situácia je horšia, ako bola v minulosti, čo sa týka konkurencieschopnosti cien energií, životnej úrovne, perspektívy pre mladých, perspektívy pre podnikateľov, pre firmy. Je to horšie. A nič nenaznačuje tomu, že by sa ten európsky diskurs chystal zmeniť. A keď sa nezmení, tak jednoducho sa tá Európska únia zákonite musí rozpadnúť a tie odstredivé tendencie už pribúdajú. Veľká Británia odišla, Maďari tí sú jednou nohou vonku, voči Poliakom boli nejaké opatrenia, uvidíme, ako to bude ďalej. Čo sa týka ale teda samotnej Európskej únie, tak ako je teda v súčasnosti, tak buďme aj trošku optimisti. Zase tá situácia je lepšia, ako bola čo sa týka Europarlamentu a zloženia Europarlamentu. Tá situácia je lepšia, ako bola v minulom volebnom období, rok dozadu. Tedy tam mali tí slniečkári, progresívci, proimigrační a prodúhoví, prozelení aktivisti, vtedy tam mali prakticky drvivú väčšinu, zdrvujúcu väčšinu. Teraz tam majú väčšinu, ale tá väčšina je už taká podlomená a dosť krehká a niekedy sa stanú situácie, že, vymenujem 3 konkrétne prípady, aby ste boli v obraze, že ako to vyzerá. Niekedy sa stanú situácie, že niečo prejde aj také, s čím absolútne nepočítali tí slniečkári a že sa nám darí blokovať niektoré tie najnezmyselnejšie rozhodnutia a že trúfam si povedať snáď do budúcna, že vznikne nejaká nová konzervatívno-vlastenecká väčšina v tom Europarlamente, že aspoň zablokujeme tie najväčšie nezmysly a keď už nič iné, tak aspoň zabránime Európskej únii prijímať ďalšie nezmysly. Tak napríklad poviem prvý príklad, o ktorom si mnohí mysleli pred 2-3 rokmi, že je nemožný, a to je príklad toho, že sa odvolávala Leyenová. Ona bola pred 2 rokmi, alebo ešte aj pred rokom, nedotknutelná. To nebolo, a my sme ani, poviem to na rovinu, my sme ani, poznám tie politické pomery v Bruseli, my sme ani nesnívali o tom, že by sme túto tému otvorili, že by tá téma našla dostatočnú politickú podporu na to, aby sa o nej vôbec hovorilo. Prešiel rok, vytvorili sme europarlamentnú frakciu, tých vlastencov po posledných eurovoľbách je v Bruseli oveľa viacej a bum, pred pár týždňami bolo reálne na stole odvolávanie Leyenovej, musela prísť do Europarlamentu, takto sa tam trásla, takto sa tam vyviňovala z toho, čo robí. A prvýkrát v histórii musela čeliť tomu, že ju niekto chce odvolať. Dobre, neodvolali sme ju, nemali sme na to parlamentnú väčšinu, matematika zatiaľ nepustila, ale napríklad je zaujímavým faktom, že zhruba 1/3 poslancov hlasovala za odvolanie Leyenovej, 2/3 ju podržali, ale pointa je, že za jej zotrvanie, za jej podporu hlasovalo o 40 poslancov menej ako zhruba pred rokom, kedy bola znovu zvolená za predsedničku Európskej únie. Proste už ani tým niektorým poslancom z ľudovcov, to sú kresťanskí demokrati EPP, sa nedá pozerať na to, ako ona likviduje so svojou politikou Európu. To sú proste veci, ktoré, pokiaľ človek nie je úplne že zbláznený ekofanatik ako tí zelení, tak, a má aspoň esenciálny, elementárny kontakt s realitou, tak musí vidieť, že to robí zle a Európe ubližuje.
To je prvý príklad. To znamená, dokázali sme otvoriť tému odvolávania Leyenovej, aj keď neúspešne, ale bol to historický míľnik, o ktorom sme pred časom ani nesnívali, že by bol vôbec možný. Druhý príklad poviem zo svojho výboru. Sice sa netýka Agra, ale nepriamo sa týka všetkých, ale priamo v podstate všetkých Európanov. Idú sa príjmať nové migračné zákony, to sa vždy aktualizuje v pravidelných intervaloch. No a na mojom výbore napríklad sú dve také regulácie alebo nariadenia Európskej únie, ktoré sa schvaľujú. Je to definovanie pojmu bezpečná krajina a potom druhé, že zoznam, ktoré krajiny sú alebo nie sú bezpečné. Aby ste boli v obraze, proste má vzniknúť nejaký zoznam bezpečných krajín, ja neviem, poviem príklad, nejaká Čierna hora, Montenegro. Keď sa vyhlási za bezpečnú krajinu, tak nejaký imigrant, ktorý príde do Európy z bezpečnej krajiny odtiaľ, nedostane v Európe azyl a nebude mať ani právo na azyl, lebo však si z bezpečnej krajiny. A my neevidujeme, že tam máte nejaké problémy, tak vráť sa domova, nevyplakávaj tu a nevypytuj tu azyl. To je akože pointa. Pôvodne mali byť tieto dve legislatívy, to znamená definícia pojmu bezpečná krajina a zoznam týchto krajín, pridelené dvom frakciám, našim obľúbeným zeleným a lavicej. To je the left, to sú tí proimigrační. Títo to mali mať na starosti. A vďaka tejto novej krehkej väčšine, ktorú máme v Europarlamente teraz, sa nám podarilo toto zablokovať. Normálne natvrdo sme im tieto dve uznesenia, tieto dve nariadenia zobrali a dali sme ich frakcii EPP, to sú ľudovci, a dali sme ich frakcii ECR, to sú konzervatívci reformisti. Proste konzervatívnejšie frakcie. Nehovorím, že to je úplné víťazstvo, ale bol to obrovský škandál v danej bubline v Europarlamente, lebo prvýkrát sa stalo, že tým proimigračným fanatikom sa zobrali imigračné legislatívy, imigračné zákony ľudovo povedané a dali sa iným skupinám, ktoré sú oveľa konzervatívnejšie, oveľa vlastenskejšie. Oni išli zošalieť, že to je totalita, že ak je to možné, že to tu pošľapávame po právach Europarlamentu. Naše vysvetlenie bolo jednoduché, proste vy to robíte tú imigračnú politiku zle a bude to robiť niekto iný, kto to urobí lepšie. No a tretí taký príklad, len pre ilustráciu, a to sa týka trošku aj vás ako poľnohospodárov, tak na poslednom štrasburgovom pléne, to bolo v polovici júla, bol návrh na urgentnú procedúru, urgentné rokovanie, to viete, to je vážna vec, to je proste, že hneď treba o tom rokovať, mal sa schvaľovať tzv. Klimatický zákon. To zase predkladali zelení ekoaktivisti, že svet čelí klimatickej kríze, a treba schváliť nový klimatický zákon, podľa ktorého by sa malo zrýchliť a sprísniť to znižovanie emisí, ktoré podľa nich nie je dostatočne ambiciózne ešte stále. To je to, čo hovorím, že oni si myslia, že to nefunguje len preto, lebo to nerobíme dostatočne rázne. Tak dali návrh na urgentnú procedúru o novom klimatickom zákone, aby sa do roku 2040 znížili emisie o 90% a do roku 2050 teda, aby sa dosiahla úplná uhlíková neutralita v rámci Európskej únie. No a za starých okolností by im tento návrh prešiel, za starého zloženia Europarlamentu. A teraz im to neprešiel. To bol zase šok, ktorý akože vyvolal nejaké pobúrenie tam tých fanatikov, lebo oni boli presvedčení, že to prejde. Vždy im to prechádzalo. A teraz proste tým, že sa veci zmenili a aj europoslancom sa niektorým už otvárajú oči, tak proste im to neprešlo. Začali tam békať, múkať, keď sa to neschválilo, a my sme sa z toho tešili, samozrejme. Ale nech si zvykajú, hovorím. Nech si zvykajú, pretože vládli v Európe dosť dlho. To, v akých problémoch sa nachádzame, je ich vinou. Oni sú za to zodpovední za posledných 10-20 rokov, všetky tieto nezmysly, čo tu posvalovali. A je najvyšší čas, aby ich niekto zastavil a aby sa s tým skoncovalo. Aká bude vízia ďalej, to záleží samozrejme aj od vás, od Českej republiky, od Slovenska, od európskych štátov, aj od geopolitiky. Ale minimálne našou úlohou číslo 1 je zabezpečiť to, aby tie nezmysly, ktoré chcú pretláčať, aby neprepláčali, aby sme ich zastavili aspoň na mieste, aby nepokračovali tak, ako chcú v tej zelenej fanatickej politike, aby sme ich zasekli, že už stačilo, už viac nerobte. A druhý cieľ, väčšia ambícia naša je potom sa vrátiť naspäť, zrušiť aj tieto Green Dealové politiky, zrušiť aj tie obmedzenia v oblasti automobilového priemyslu alebo všeobecne priemyslu, a vrátiť sa k skutočnej ochrane prírody, to znamená k ochrane prírody, ktorá bude navrhnutá a garantovaná expertmi v danej oblasti a nie nejakými mimovládnymi aktivistami, Grétkou Thunbergovou alebo v Českej republike, neviem, ale určite máte tiež nejaké také
tváre v mimovládnom sektore alebo možno aj v parlamente, v senáte, ale jednoducho zastaviť týchto ľudí a vrátiť sa naspäť na zem aj s týmito opatreniami. Takže toľko z mojej strany, ja hovorím optimista do budúcna, je to naša pracovná povinnosť, porazenecké nálady sú zakázané, ako sa hovorí, to už je koniec, keď človek rezignuje, musíme byť stále optimisti, aj v živote, aj všade, no, však iné nám ani zostáva. Takže držme si palce, aby sa tie zelené a iné bláznostvá z Bruselu podarilo zastaviť a aby sa aj Európa, aj Česko, aj Slovensko a aj celý svet v podstate vrátil naspäť k zdravému rozumu a k normálnemu životu pre normálnych ľudí. Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pokiaľ máte nejaké otázky, tak asi teda kľudne, alebo nejaká diskusia, tak nech sa páči. Ďakujem pekne. Já bych chtěl velice poděkovat panu europoslanci Uhríkovi. Ta přednáška byla, nebo to vystoupení bylo mimořádně hodnotný, i když byl díky časovým limitům nucen mluvit ve zkratkách. Na mě to bylo hrozně rychlý, takže si počkám, až paní redaktorka naše s ním udělá rozhovor. Je tady ještě pan Panenka z Agrobáze, takže myslím si, že mediálně to budete mít tady v České republice zabezpečený. A teď bych chtěl požádat, a pak bude diskuze, aby doplnil tady toto vystoupení náš hostitel a významný český potravinář, významný český zemědělec, který neustále přikupuje další firmy a tím jde proti vlastně českému ministrovi zemědělství, který dává jaksi nic proti tomu. Já hluboce smekám před tím, kdo hospodaří na 20-30 hektarech. Já to ještě pamatuju, tu dobu, když mě bylo... Před výborným nesmekám a smekat nebudu, Ivane. Takže bych chtěl předat slovo panu Jandejskovi, který by tady toto vystoupení určitě doplnil z jeho pohledu a pak bude následovat, věřím, že hodnotná, bohatá diskuze. Děkuju. Takže ještě jednou dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, já se tady vítám. Dneska jsme v takovém středním obsazení, protože jsou dovolení. Takže co já bych toho mohl dát hodně, ale nechci do toho vnášet tu zemědělskou problematiku tolik, protože do ní vnáším vždy. Ale přesto bych tady rád navázal věci Mercosuru na pana europoslance. Já mám takové zprávy, že smlouva s Mercosurem je podepsaná pouze, že není ratifikovaná Radou Evropy, to znamená šéfama jednotlivých států, který zastupují. Takže to bych poprosil pana europoslance, jestli by se nedokázal zeptat Brusel. Protože pokud nebude ratifikovaná, tak samozřejmě nevstupuje v platnost. To je samozřejmě. Ale vlastně podmínky bychom rádi věděli, protože vy jste to tady řekl velice dobře. Já bych jen dodal, co tady často říkám. To je všechno dělané na úkor toho, aby jsme co nejvíc obrali naše lidi a aby jsme vlastně ochudili nebo zastavili rozvoj v Evropě v zemědělství. Proč? Základem je to, že, jak tady bylo naznačeno, Jižní Amerika nemá zdaleka standardy Evropské unie. To se jim ani neblíží. Takže ta výroba bude dělaná úplně v jiných podmínkách, je to všechno GMO, používají se tam antibiotika a tak dále. Jak tady to o tom mohl mluvit, jako tady většinou mluvím, to všichni asi ale znáte. Ale co je to nejdůležitější, a to bych chtěl podtrhnout, myslím, že jsem to i posledně říkal, je to, že chtějí, aby vlastně do toho článku producent a spotřebitel dostali někoho, kdo zase z toho bude krát obrovský peníze. Protože ceny výroby drůbežího
hovězího, vepřový z Brazílie, to je v Evropské unii, ale z toho Mercosuru. Všechny tyto výrobky, které sem půjdou, se tam vyrobí zhruba za 60 až 70% ceny, protože kukuřice je tam všechna GMO a výnos je dvojnásobný než v Evropě. Evropa nesmí používat GMO. Je pár hektarů výzkumných jenom ve Španělsku, jinak v žádných státech se nesmí GMO zkoušet ani. Takže výnos kukuřice v loňském roce v Americe byl 178 metráků. V České republice byl 78 metráků. To znamená, se stejnýma nákladama v podstatě mají dvojnásobný výnos. To znamená, já jsem to říkal v nějakém vystoupení, teďka co jsem psal, že u nás kukuřice bude stát 6 000 korun tuna a tam bude stát 2,5 až 3 000 tuna. Stejně tak soja. Když se k nám dostane soja přes ty všechny překupy, který máme, tak tady stojí soja teďka asi kolem 11 000. Taky to bylo 12,5, 13 000 tuna. U nich stojí zhruba 6 000. To znamená všechny, to jsou hlavní dva vstupy v krmovářském průmyslu, který pak produkuje vlastně živočišné produkty. Takže ta cena tam bude podstatně nižší, jak jsem řekl, na úrovni 60-70%. A co se stane teďka? Ta loď, která sem popluje, ta má 500 až 1500 kontejnerů. Pokud jsem to tady už říkal, tak mi promiňte, kdo jste to slyšel. Takže ten náklad té lodi bude v miliardách. Kdo si z nás tady, obchodníčků nebo potravinářů a tak dále, by mohl dovolit to dovážet? Nikdo. To zase budou vlastně řešit ten nadnárodní finanční kapitál, který to nakoupí za minimum, přiveze to do Evropy a tady to dá 3-4% pod cenu a zlikviduje tu výrobu tady dál. Takže zase pár lidí se bude živit tím, jak bude sem převážet potraviny. A už nikdo nemluví o tom, jaký kvality a jak to bude všechno vypadat pro zdraví člověka. Protože třeba v Brazílii tam je běžný používání antibiotiků plošně. Tam je běžný používání látek hormonálního charakteru. Dávám to tady často vlastně k dispozici. U nás se kastrují kanečci mechanicky, u ní to je všechno hormonálně. To znamená, ty hormony jsou stopy těch hormonů jsou pak v produkcích a pak se divíme, že ať se snaží to naše potomstvo kolikrát jak chce, tak těch dětí se moc nerodí. Takže je to všechno, ten Mercosur je všechno hrozně důležitá věc. To znamená, my bychom měli o tom něco vědět, protože my víme to, co jsem tady řekl, teď bychom potřebovali vědět, jaký jsou to podmínky toho dovozu. Co se říká, oni budou mít stejné podmínky, ale oni ani nevědí, jaký ty podmínky ta Unie, jaký vlastně tady všechny má, protože to se vždycky něco vyhlásí a jak to tady bylo hezky zase řečeno, jestli jste to všichni zaznamenali. My něco vyhlásíme, ale nevíme, jak je to plněný nebo není to plněný. Že to plněný částečně je, tak to nejzásadnější, co k tomu Green Dealu je potřeba říct, a to tady říkám po každý skoro, že by mělo dojít k snížení produkce o 25 až 30%. To je to nejzásadnější, to je z strategického plánu, který se dělal před těma 4 rokama. Takže pokud by se to opravdu všechno splnilo, tak Evropská unie by byla nedostatková ve výši 16 až 18%. Byla přebytková 12%. Tak když to odečtete, tak jestli to říkám dobře, tak nějak zhruba 14 až 18% by byla nedostatková, to znamená, by musela dovážet. Takže přitom Evropská unie byla před 4 lety 12% téma vlastně vyráběla víc, než spotřebovala. Byla přebytková 12%. Ale v současné době to ukazuje na to, co jsem tady říkal posledně, že ceny rostou, veškeré potraviny rostou. Aby nerostly,
když vlastně se všechno začíná dovážet těžko, je to relativně nedostatek, ceny rostou. Můžu tady všechny ty věci, vás to bude zajímat potom v diskuzi, můžu všechno vám říct, jednotlivé komodity, jak se to pohybuje, kam to jde, jestli to poroste, jestli to bude klesat. To všechno máme zmapované, protože se tím živíme. Když jsme se tím neživili, tak to vědět nebudeme. Ale protože s tím tom živíme, tak víme, jaký ten stav je. Co je pro mě nejzásadnější teďka v té politice, v té geopolitice, jak tady říkal pan europoslanec. Jestli dojde k tomu, aby se nějakým způsobem Rus dohodl s Američanem, protože můžou mít zajímavý společný zájmy. Amerika nemá moc výroby, všechno tahá z Číny, z Indie a vlastně dělá velký ramena. Ale dělá to je všechno jenom hra obrovská. Ale má řadu technologií, které jsou velmi dobré, které kdybychom mohli uplatnit, tak bychom měli velkou šanci. Při dovozu energií z Ruska. Jednoznačně. Nebudeme si tady vypravovat pohádky, protože příklad hnojiva. Proč Babiš má obrovské starosti ve Francii a s výrobou hnojiv a v Rakousku? No protože i když tam jsou relativně nižší ceny plynu než u nás, protože na výrobu vlastně průmyslových hnojiv potřebujete nejvíc plynu. A Rus používá v ceně 2 až 3 koruny na výrobu. Měli bychom mohli vozit z Ruska hnojiva jako zemědělci, tak bychom byli zhruba na úrovni 60% ceny. Ještě níž. A to tam ještě řada překupníků, protože Poláci vystupují proti Rusku, ale všechny kšefty dělají Poláci v Evropě s Ruskem. Jo. Takže tam bychom dneska byli. My máme dneska cenu plynu zhruba 14 korun na příští rok. My třeba jako firma jsme udělali dobrý ty kontrakty, budeme někde na 11 korunách, ale oni pracují s 2-3 korunama. To jsou obrovský rozdíly z hlediska konkurenceschopnosti. Tak, jak to říkal pan europoslanec, on to tady hodnotil nejenom za zemědělství, ale hodnotil to i za průmysl, dopravu, řadu dalších sektorů. To jsou nejzásadnější věci, které bychom měli mít v hlavě a měli bychom o nich mluvit a měli bychom na to tvrdě tlačit. Protože pokud se domluví jenom trochu ty strany, protože to vlastně byla válka Ruska proti Ameriky proti Rusku. Tak to začalo. Kdo všichni máte informace, tak to všichni víte. Nebudeme se to tady zastírat. Já o tom mluvím trvale a vždy tímto způsobem. Takže pokud by si Rusko a Amerika jako před léty jasně nastavili určitý pravidla té sféry hospodářské, tak nás to může velice posunout. Česká republika, myslím, že to je i na Slovensku, ale nechci mluvit za přítomný lidi ze Slovenska, je schopná vyrábět víc, než spotřebuje. Ještě v roce 1994, to jste tady budeme mě slyšeli už několikrát, ale říkám to proto, aby pane poslanec taky ty naše informace do toho svého krásného vystoupení dal, jsme byli přebytkoví ještě v miliardách, rozpočet zemědělský, export, vývoz, dovoz. To znamená saldo zahraničního zemědělského obchodu bylo ještě v roce 1994 v miliardách. V miliardách bylo přebytkový. A to znamená co? Že bychom vyrobili ještě víc, než jsme nakupovali plody, ty jižní, to znamená pomeranče, ovoce, banány a tak dále. To jsme všechno uhradili do produkce, ještě nám zbylo. Dneska, za rok 2024 máme saldo, to už jsem tady taky říkal, to už vás můžu zkoušet, 65 miliard záporný saldo zemědělského zahraničního. 65 miliard korun. Takže podívejte se, co ty naši vládci, naši tady, jak uvažují.
Oni vůbec nevědí, o čem mluví. Oni nechtějí do toho rozpočtu ty peníze. Protože kdyby byli v podstatě podporovaní stejně ty, který vyrábějí, jako ty, který nevyrábějí, tak budeme přebytkoví a stát bude inkasovat obrovské objemy vlastně daní všeho druhu. Od daní z mezd, daní ze sociálního zdravotního systému, kde bude daň z příjmu, daň DPHčko. Když funguje DPHčko v rámci státu, tak vy vlastně rozdíl mezi příjmem na DPHčku a prodejem na DPHčku, to znamená odpisy a úroky a ty věci, z kterých nejsou, z kterých vlastně nemáme DPHčko, tak vy platíme. My jako podnik jsme obrovský plátce. 350 milionů korun platíme. Máme 12 miliard obratu. Takže dohromady všechny daně u nás jsou 1,1 až 1,2 miliardy. Všechny daně. Takže jenom abyste si udělali obrázek o tom, jak řídíme v Evropě hospodářství. To navazuje na to, co tady bylo řečeno, a ty stavy jsou už i v průmyslu. Jestliže v průmyslu má konkurovat těm, kteří mají plyn za čtvrtinu, někde se říká i 1/7, a my musíme vynaložit 7krát víc na některé energie v těch státech, kde je mají, mluvím to třeba o Rusku, tak samozřejmě musí v tom světě obstát konkurenčně. Podívejte se na to, co teda teďka. Pokud by se dohodly tyto dva státy, tak pro nás je to obrovský posun v tom, že tím pádem mi padly ty nesmyslné zákazy dovozu. Na Slovensku jste na tom podstatně líp. Vy máte plyn asi za 9 korun, nebo možná ani ne, 7 až 9. Přibližně. Začal? takže to ještě furt je v pořádku. Si představte, že ty vaše obrovský fabriky, které ještě se udržely, tak kdyby to měli na polovici. Kdyby my jsme to měli, řekněme, na třetině. Kde by jsme byli? Tomu našemu velení nejde vůbec o to, aby jsme pomáhali lidem. Vy jste to na začátku taky řekl. Dobře. Ta celá politika Evropské unie tlačí na to, aby se dostali, se to tak neřekl, ale význam je stejný, vlastně do chudoby co největší část obyvatelstva. A to bychom neměli, to bychom v žádném případě neměli k tomu kejvat. Měli bychom k tomu dneska mluvit. Dneska se mi líbilo poprvé i na seznamu vy jste řekli krásnou větu. Opozice se dostává do takového stavu, že může mít ústavní většinu. Znamená, pokud by se vytvořila koalice ANO, SPD a stačilo, tak už se to blíží 120 poslanců. Příští rok budou třetina voleb vlastně do Senátu, tak pokud by se podařilo v Senátu dostat 60% opozice, tak si můžeme zrušit ty hlouposti, který máme. Já nevím, jestli to tady nebylo řečeno, ale představte si, že myslím na Slovensku to není, tam se to uchránilo i přes tu vládu předcházející, že my máme v ústavním zákoně řečeno, že jsou nadřazený zákony unijní zákonům země. No to je zločin. No tak jste na tom skoro stejně, tak tam měli tu vládu podobnou, jako mám teďka. Takže to jsou zásadní věci, které nás, a kdyby opozice měla ústavní většinu, může tento zákon změnit. To jsou obrovsky důležité věci. A takové hlouposti, jako jste slyšeli před
pár dněma, že Baxa, to je ústavní soudce nejvyšší, řekne, že oni se jim nebude líbit, jak dopadly volby, že je může jít zrušit. To je rumunský případ. To jsou opravdu lidi, kteří jsou na tom velice špatně. A já bych měl jednu otázku na pana europoslance. Jak by zhodnotil ty lidi, kteří tam jsou, kteří zastupují vlastně tu většinu zatím a kteří vlastně tlačí v podstatě na to, aby se válčilo. Mně to připadá, že jsou to snad potomci fašistů, nebo co. Já nevím, mě by to zajímalo, jak si to máte prozkoumaný pořádně. Protože přece není vůbec normální, aby vyspělá Evropa, jak si říkáme, tak aby dělala všechno proto, že bude válčit. I za cenu, že kdyby se ten Trump s tím Putinem dohodli, takže stejně půjdou s těma prostředkama, který nemají. To tady až tak důsledně nebylo řečeno. Já jsem se dneska dočet řadu věcí po ránu jsem měl čas, přišel jsem brzy do práce, tak jsem si čet ty miliardy, o kterých jste mluvil, 600 miliard na zbrojení a nevím, 700 na ty zelený a nevím, co ještě. A když se to teďka, ale to je na výsled, ty 2 biliony, že jo? To není na jeden rok. No, ale tohle jsou čísla, které jsou hned. Já to nechápu, že my jsme vždycky byli vedeni k tomu, že vlastně dohoda a mír je první. A teďka Evropa, a který my jsme tam, tak vyprávíme o tom, jak my se nedáme a my budeme válčit a my budeme dodávat a my budeme pro to něco dělat. Já nevím, jak ty lidi tam zhodnotit vůbec. Ty, který tam zastupují. Merz, Lénová, Macron a tak dále, a tak dále. Já se nechci vracet k těm teoriím všem, který tady mluví o tom, kdo to vlastně řídí tady v té Evropě. Máte o tom nějaké zprávy? No, ďakujem pekne. To je taká na telo otázka, ale teda treba na rovinu povedať, že Európska únia je, ale teda komisia Európska najmä, o tej sa rozprávame, lebo však Europarlament ten len schvaľuje alebo zamieta. Ale aj v Europarlamente sú tá vládnúca väčšina, že oni sú strašne ovplyvňovaní lobbystami. Tam je korupcia na neskutočnej úrovni. A tá korupcia najčastejšie jednak je legálna, a ja to poviem úplne na rovinu, je daná tým, že eurokomisári a aj europoslanci dostanú také benefity finančné, že po pár rokoch oni povedia, že im je tam dobre a nechcú nič meniť. A jediné, čo chcú, je, aby to trvalo a vydržalo čo najdlhšie. Ako to je nastavené tak, ja keď som prichádzal do Europarlamentu, tak som bol jedným kolegom, čo akurát tedy odchádzal, ale akože známy, bol upozornený, že Európska únia je politicky vybudovaná na systéme legálnej korupcie a za to tí eurokomisári majú plat 30 000 eur mesačne. Neviem, koľko to vychádza na české koruny, ale to sú obrovské peniaze. No, je to dosť. A druhá vec je, že aká skupina ľudí tam vládne a že prečo napríklad oni tlačia aj tú zelenú, ale teraz aj tú vojnovú politiku. To je skupina ľudí, aspoň akože po tej ľudskej stránke, keď to mám zhodnotiť, oni sú potomkovia podľa mňa fašistov v takom tom slova zmysle, že sú presvedčení, že sú nadľudia, že ich názor je ten najlepší na svete a každý, kto má iný názor, je zlý, je menej cenný. My sme pre nich blbí s prepáčením. Oni nás považujú reálne, že sme zaostali, zadubení, blbí, proste, že jednoducho oni sú tie vládnúce elitné triedy, vládnúca elitná vrstva, ktorá vie všetko lepšie a my všetci ostatní proste nevieme, ako máme žiť a nevieme, čo je správne, nevieme, čo je dobré a nevieme, čo je zlé. A oni nám to musia povedať, oni nás musia poučiť. A preto z toho vychádza aj tá dúhová ideológia, ktorú pretláčajú, aj tá imigračná politika, ktorú pretláčajú, teraz aj tá vojnová politika, ktorú pretláčajú. Tam napríklad v Európskom parlamente sa o tej vojne ono sa tam o tej vojne hovorí ako o počítačovej hre. Úplne ako keby to bola proste, viete, v novinách článok, niekde nejaká fotka, nič nejako hmatateľné.
Pritom všetci veľmi dobre vieme, že všetci tí politici aj z tých vládnúcich skupín, frakcií, čo sú v Europarlamente, ktorí hlasujú za predĺžovanie vojenskej pomoci, za dodávky zbraní, za sankčnú politiku, za vojnovú politiku všeobecne, keby došlo na vojnový konflikt a ich deti mali ísť do vojny, ich synovia, tak prví by vybavovali výnimky, by zdvíhali telefóny a volali svojim známym na ministerstvách, vybavme presne na výnimku, aby nemusel narukovať niekde do zákopu pri Bachmute, alebo ja neviem, kdekoľvek by bol poslaný. Viete, že všetci dobre vieme, že takto by to bolo, ale oni sa o tej vojne naozaj rozprávajú ako o nejakej počítačovej hre, pošleme peniaze, nakúpime zbrane a bude dobre. A pre nich je to uzavretý príbeh. Čo sa týka toho lobizmu, tak ten lobizmus v Európskej únii, veľa ľudí sa ma pýta, že napríklad, že ako je možné, že Leyenová, napriek tomu, že aká je neschopná, že stále je predsednička Európskej komisie a že bola zvolená druhýkrát. To nedáva ako logiku, keď sa nad tým zamýšľate zdravým rozumom. Že keď je niekto zlý, neschopný a privedie v tomto prípade Európsku úniu teda do horšieho stavu, v akom bola predtým, prečo je zvolený druhýkrát? Keď je neschopný a keď je bez názoru a keď nemá zásady a nemá ani morálne hodnoty, ani víziu, ani nič. A ja odpovedám ľuďom väčšinou, že no práve preto je tam zvolená druhýkrát. Lebo tí, ktorí ju financujú a ktorí za ňou stoja, oni tam nepotrebujú mať nejakého silného európskeho lídra, ktorý by nastavil pre Európu najlepšiu politiku, ktorý by nastavil, ako pán Jan Dejsek hovoril, energetickú politiku tak, aby vyhovovala európskym firmám, európskym rodinám cenovo dostupné energie, čo sú základné, esenciálne, primárne vstupy do každého výrobného procesu. Sú energie, uhlovodíky, plyn, elektrina, ropa, ostatné veci, ktorý by nastavil rodinnú politiku alebo aj bezpečnostnú politiku tak, aby bolo dobre, aby bol mier, aby podnikatelia mali príležitosti, aby sa vyvážalo, aby sa obchodovalo a všetci prosperovali. Nie, oni tam potrebujú mať práve takýchto ľudí, ako je konkrétne teda Leyenová napríklad, lebo vedia, že ona urobí hocičo. Je to úplne jedno. Je úplne ukradnuté, čo bude s Európou, s Českou republikou alebo so Slovenskom, čo bude s nami o 10-20 rokov. Jej sa to netýka, ona je zahojená. A keď som hovoril o tom veľkom lobizme a o tom, že Európsku úniu ako takú, zoberte si, že Európska únia, to vedenie, ono nie je volené ľuďmi. Eurokomisárov nominujú členské štáty, to znamená vlády, a schvaľuje ich Europarlament. To nemá s ľuďmi nič spoločné, s občanmi, s voľbami. To nemá nič spoločné s voľbami. A preto, ja keď sa aj sledujem to vystupovanie eurokomisárov, oni vedia, že sa nezodpovedajú ľuďom, občanom. Normálny politik, nech aký je. Ale vždy, pokiaľ aspoň troška príčetný, tak má rešpekt pred, by som povedal, názorom ľudí alebo vôľou ľudí, lebo vie, že tí ľudia ho budú zajtra alebo o rok alebo o 2 voliť alebo nevoliť. Ale eurokomisári, oni vedia, že nič takéto nemajú. Oni nemajú zodpovednosť pred ľuďmi, oni vedia, že ich nikto voliť nebude. Oni jediní, koho potrebujú uspokojiť, sú vlády, áno, čiastočne vlády členských štátov a potom samozrejme korporácie a veľké firmy, aby tie boli spokojné. A preto počas covidu, však Leyenová tomu teraz čelí trestnému stíhaniu kvôli tomu a pravdepodobne podľa mňa pôjde sedieť za to, keď skončí na pozícii predsedničky Európskej komisie. Počas covidu nakupovali z SMS-ky vakcíny. Zoberte si, neviem v Českej republike, aké meno by som použil ako politika príklad, ale zoberte si mňa, že ja by som cez telefón objednal vakcíny. To je jedno, nejaký tovar za 30 miliárd eur by som osobne vybavil s SMS-kami. Potom, keby sa ma novinári pýtali, že kde sú tie SMS-ky, by som povedal, ja som ich vymazal. A potom by povedali novinári, dobre, tak nám ukážte zmluvu. A ja by som im ukázal vyčernenú zmluvu, tak ako to robila Leyenová, že na nej nič nie je vidno, že sú tam celé strany takto začiernené. Čo by s nami spravili? Keby som ja vymazal SMS-ky a ešte aj začiernil zmluvu za 30 000 miliónov eur. V Bruseli je to v poriadku. Nepovie nikto nič. Takže tam je strašne silný ten lobbying, tam sú strašne silné tieto tlaky korporácií. V prípadne Mercosuru sú to tí importéri, dovozcovia, nadnárodný kapitál, ktorý to sem bude nosiť a bude to tu predávať. Potom budú na Slovensku, v Čechách a inde krachovať. Malé stredné podniky, možno aj veľké, budú mať problémy, lacno skúpia a vytvoria zase veľké koncerny. To je nástroj na ovládnutie strednej triedy a ešte posledných suverénnych podnikateľov a firiem, ktoré zostali v Európe, a na ich vtiahnutie pod globálne korporácie a globálny kapitál. Počas covidu využívali na to
nejakú epidémiu, nákupy, tedy sa darilo farmafirmám a týmto nadnárodným farmaceutickým korporáciám. No a teraz sa zase mimoriadne darí samozrejme vojenským korporáciám, ktoré dodávajú zbrania, od ktorých sa nakupuje. Takže je to všetko o tom veľkom lobbingu, je to všetko o tom globálnom kapitále a na záver len, že už dnes, kedy sa ešte 10-20 rokov dozadu sa politika delila, že ktorá strana je ľavicová, ktorá pravicová. Dnes to už neplatí celkom takto, ako sledujem. Dneska sa to delí už globalisti versus suverenisti. Že už skôr takto sa to delí. To ľavica, pravica, to už každý musí byť troška ľavicový, lebo však tie sociálne programy ľudia potrebujú. Najmä takí, ktorí nemajú možnosť zarábať a musí byť aj trošku pravicový, lebo zase potrebujeme, aby sa aj firmám darilo. Ale skôr je to, že či je prospech ten politik a tí lídri, či sú prospech globalistov, tých veľkých peňazí a vlády korporácií, alebo či je prospech, či je to suverenista, či je prospech toho, aby sa ľuďom, národom a štátom darilo. Takže aspoň takto v rýchlosti, pán Andejsek. Takže moc děkuju. Já ještě tady bych dal slovo Jendovi Velebovi, který ještě vyzve. A za 15 minut bychom podali občerstvení, protože pan europoslanec má dneska ještě nějaké povinnosti a jede na Slovensko, tak bychom ho mohli po 4 hodině propustit. Děkuju. A ještě by tady vystoupil krátce Ivan. Já nevystoupím, já se naopak chci na něco zeptat. Přestože tady líčíte tu Evropskou komisi a tak, že člověk má pocit, že ty lidi vůbec nepřemýšlejí a že mají v hlavě míchaná vajíčka, tak přece jenom, když tady to zničej, všecko se bude dovážet, teď to jde naprosto proti té jejich zelené politice, kterou tak prosazujou, protože ta jedna loď, která přiveze, ať už teda veze plyn nebo veze nějaký maso, tak ta prej nadělá uhlíkovou stopu takovou, jakou nenadělají všechny auta za celý rok. A to jim asi nedochází nebo dochází, a jim to jedno. No, hovorím, že vy robíte, alebo my a ja robíme takú strategickú chybu, že sa snažíme rozmýšľať zdravým rozumom a my preto nevieme pochopiť v ich svete, ako rozmýšľajú oni, lebo oni rozmýšľajú zásadne iným spôsobom. Tak ako keď pán Andejsek sa ma pýtal na tých potomkov fašistov, že tí, ktorí momentálne vládnu v Únii, oni sú naozaj presvedčení, ale oni tomu to by ste neverili. Ja keď som to búchal po stole vtedy a hrkotali tu, ja som to robil na schvál, tie vidličky, keď to hrkotali, som to robil na schvál, lebo oni tak s nami komunikovali. Presne toto oni robili. Že oni boli presvedčení, že my sme tí sprostí, keď chceme zrušiť Green Deal a zrušiť obmedzenia pre európske automobilky, lebo nás prevalcuje Čína, prevalcuje Amerika. Oni sa s nami presne takto bavili. Oni boli presvedčení, že oni sú tí lepší, oni vedia, že tá zelená cesta do budúcnosti je tá správna a že my, keď to urobíme dostatočne razantne, tak celému svetu, a toto je tá odpoveď na vašu otázku, celému svetu ukážeme, aký sme pokrokoví a oni nás potom budú nasledovať. Lebo my vďaka obnoviteľným zdrojom, vďaka Green Dealu, biohospodáreniu a všetkému ostatnému všetkých predbehneme. Samozrejme, že to je nezmysel, lebo to je proste fyzikálne nemožné, aby ste vy s umelo drahšími energiami alebo aj potravinami a so všetkým dokázali ostatných predbehnúť, keď ich majú lacnejšie, lebo ktorý hlupák, a toto je aj reakcia na pána Endeska na margo toho plynu a tých energií, ktoré tu boli spomínané, ktorý hlupák. Ja neviem, kto z vás chodí po obchodoch a pozeráte si cenou, keď idete si kúpiť kabelku, šaty, alebo auto, alebo energiu, plyn a chodíte po obchodoch a hľadáte, že kto to ponúka najdrahšie. No tak asi logicky chodíte a už keď si tak pozeráme na internete alebo ja neviem, nejaké ponuky od nejakých firm, tak hľadáte nejakého, no nemusí to byť úplne najlacnejší dodávateľ, najväčší šmej, dobre, ale tak normálnu cenu, takú výhodnú cenu pozeráte. Hľadáte za výhodnú cenu, aby ste nakúpili pre firmu, pre seba, pre rodinu, čokoľvek. Ktorý podnikateľ, alebo ako dlho by ste prežili ako rodina, ako človek, ako podnikateľ, keby ste chodili po firmách a hľadali, že kde to môžem kúpiť najdrahšie. Lebo toto presne robí teraz Európska únia s tou zelenou politikou a s tou energetickou politikou, ktorú razí, že ona povedala, že tu sú lacnejšie energie,
čo je základný vstup pre všetko. Tu sú lacnejšie energie, my ich nechceme, my si kúpime tie drahšie. Vyšli do Ameriky a slúbili Trumpovi, že nakúpia za 750 miliárd a neviem čo, zase. Sme pri tom, že my nevieme, lebo len povedali, že sa zavezujeme zaplatiť Američanom a nakúpiť energie za 750 miliárd eur. A to čo je? Koľko tých energií má byť? Bude to, ja neviem, 750 tankerov, alebo to bude jeden tanker za 750 miliárd? Viete, že nemáme šajnu, čo vlastne vyrokovali. Ja veľmi silno pochybujem, že vie aj Lejnová, čo vlastne vyrokovala. Ona proste dostala zadanie od Trumpa, že nakúpíte od nás za 750 miliárd a to je cena, ktorú zaplatíme ako nejaký vazalský poplatok. Takže oni nerozmýšľajú až tak ďaleko. Ja nemyslím to zlom, ale my robíme chybu, že sa snažíme hľadať logiku za tými ich argumentami, ale tam žiadna nie je. Oni sú hlúpi, s prepáčením tí ľudia naozaj. A hlavne je veľmi extrémne nebezpečná kombinácia, keď je ale extrémne účinná kombinácia, hlúposť a arogancia v jednom. To keď sa spojí, ako to tam vládne momentálne, tak to je mimoriadne nebezpečný mix pre celú spoločnosť, lenže toto momentálne teda tento mix je pri moci v Európskej únii a hovorím, nič nenasvedčuje tomu, že by sa chceli nejakou spätnou väzbou z reality, od podnikateľov, od spoločnosti poučiť a zmeniť to, čo nefunguje. Nie, oni sú ešte ďalej pokračovať v tom, čo nefunguje, s presvedčením, že potom to fungovať začne, čo je samozrejme nezmysel. Tak aspoň tak. Kolega. Tak přátelé, já jenom malinko bych chtěl navázat na pana Uhríka takovou kratičkou úvahou. Kdo je pán a kdo je sluha? Či za feudalismu pán byl zdrojem moci, čili pán uplatňuje svou moc prostřednictvím nějakého správce, který potom třeba spravuje nějaké jeho zařízení. Čili pán úkoluje, hodnotí a odměňuje, zatímco správce poslouchá a provádí. Za kapitalismu majitel je zdrojem moci, čili majitel uplatňuje svou moc prostřednictvím ředitele a ředitel mu řídí jeho podniky. Čili majitel úkoluje, hodnotí a odměňuje. A ředitel poslouchá a provádí. Čili jinými slovy, majitel je v pozici pána a ředitel je v pozici sluhy. No a kdo je pán a kdo je sluha v České republice? Čili ústava České republiky v článku 2 nám říká, že lid je zdrojem veškeré státní moci. Čili jinými slovy, lid uplatňuje svou moc prostřednictvím poslance. Čili lid je v poloze pána, poslanec v poloze sluhy. Protože je lid zdrojem té moci, tak lid by měl úkolovat, hodnotit a odměňovat. Zatímco poslanec by měl poslouchat a provádět. No, ale skutečnost je jiná. Čili ve skutečnosti lid neúkoluje, nehodnotí a neodměňuje, a poslanec si dělá, co chce. Takže něco je špatně. A dokonce je to obráceně. Čili poslanec úkoluje, hodnotí a odměňuje a lid poslouchá a provádí. Takže náš stát je v podstatě na ruby. Takže pojďme to udělat správně. Nechme lid úkolovat, hodnotit a odměňovat a poslanec ať poslouchá a provádí. Takže udělejme první krok. Úkolujme poslance, kontrolujme plnění jejich slibů a nebudou-li plnit ty sliby, tak je odvolejme. Takže nechme je podepsat veřejný příslib ve volbách a ty zodpovědné, kteří ho podepíšou, kroužkujme. To je všechno. Děkuju. Takže, vážení, otázky. Máme tady... Dobrý den, pane europoslanče, měl bych na vás takový dotaz. Občas vás poslouchám a nikde jsem nezaznamenal, že byste vlastně říkal, že Evropská komise je vlastně největší obchodní dealer Čínské lidové republiky. Protože vlastně celý ten Green Deal je vlastně založen na čem? Na čínských baterkách, čínských
v panelech čínských měníčích, dneska už i čínských větenících, čínských elektromobilech, protože evropské firmy krachujou. Jo, takže dneska vlastně většina toho se dováží z Číny. Vyhodnotil někdo v Evropském parlamentu, kolik se toho vlastně z té Číny přivezlo? A za kolik? A kolik je potom evropský podíl? To je jeden dotaz na vás. Další dotaz. To, jak jste hovořil o tom, že se Evropská unie rozpadne. Víte, mně to spíš připadá, že ta Evropská unie a že ty státy se chovají jako ta žába, která se vaří v tom hrnci. Jo, to znáte asi. A já jsem paní von Leinové strašně věřil. Když nastupovala do funkce, jak jsem jí strašně věřil, protože ten Bundeswehr dokázal zlikvidovat tak rychle a tak dobře, líp jako Rudá armáda, tehdy Wehrmacht. Já jsem jí věřil a ona teda mě zklamala. Já se obávám, že ta setrvačnost té Evropské unii, jak jste říkal, tak 10 000 úředníků, že jo, z toho 3 000 tlumočníků, že to je natolik silná armáda, teď k tomu ty 10 000 lobbystů, kteří samozřejmě jsou velmi dobře placeni, že ta setrvačnost je tak zoufale obrovská, že takovou setrvačnost my bychom potřebovali v energetických sítích. Jo, kdybychom potřebovali, aby ty naše točivý stroje pořád měly tu většinu, aby sem nechodily ty baterky, aby sem nechodily ty panely, ty větrníky. Nesmyslný. To je jedna věc. Další věc. Máte nějaké informace o tom, že údajně slovenská vláda změnila své stanovisko z hlediska dostavby jaderných elektráren a že teďka jedná s Westinghousem a podepsali nějaké ujednání, když jednali s Rosatomem a bylo domluveno, že bude stavět Rosatom stejně jako staví v Maďarsku za těch výhodných podmínek, to znamená úvěrování, nízké ceny atd. A poslední dotaz. Chci se zeptat, jaký je váš názor na podporu porodnosti, protože to já vidím jako budoucnost a bez toho se neobejdem, která je v Maďarsku. Jaký je na to váš názor? Děkuju. Dobre, ďakujem. Vyskúšam trošku tak v rýchlosti, že nerozvádzať to nejako len kvôli tomu časovému aspektu. Čo sa týka Čínskej ľudovej republiky, dovozu z Číny, poviem tak, že zaznievajú často v Bruseli podozrenia, lebo to, čo robí Európska komisia, ak sme sa tu rozprávali pred chvíľou, ono to nedáva žiadnu logiku, že prečo by to nejaký politik mohol chcieť a mal chcieť a prečo by to vlastne robil, že by vedome likvidoval svoje vlastné hospodárstvo, svoj vlastný kontinent a európske štáty. Nemá to logiku, prečo by to niekto robil sám od seba, jedine, že by mu za to niekto platil. A bolo to výhodné pre ňoho, aby to robil ako osoba. A preto, akože ja som už viackrát počul na európskej teda pôde všeobecne obvinenia alebo nejaké podozrenia, že tú Európsku komisiu korumpuje, ja neviem, nejakým spôsobom priamo alebo nepriamo ovláda buď Čína alebo Spojené štáty americké, lebo skutočne tá Európska komisia momentálne robí politiky, ktoré sú výhodné buď pre Američanov alebo pre Čínu. Nie pre Európu. Chápete, čo myslím? Čo za tým je, alebo nie je, ťažko povedať, ale v každom prípade myslím si, že, a povedzme si to na rovinu, priznujeme si to, že momentálne má Amerika a aj Čína oveľa schopnejšie politické vedenie, ako má Európska únia. Robia to lepšie, ako to robíme my v niektorých oblastiach a preto my sme náš vplyv Európy vo svete upadá a ich vplyv vo svete rastie, aj v prípade tej Číny. Čo sa týka Lejnovej 10 000 úradníkov, tak tých 10 000 úradníkov je len v Europarlamente, to nie, takže ich je v Eurokomisii a potom v Európskej rade ešte viacej. To je chore, to je šialené tam, akože to je tak, neviem, či poznáte ten pojem Deep State, hlboký zažratý štát. Je to tam tak zažraté, že naozaj tam napríklad v Europarlamente je teraz nejdem ako hodnotiť sexuálnu orientáciu nikoho, ale je to akože fakt, že je tam lobby alebo taká mafia homosexuálov, že oni držia spolu, oni sa navzájom poznajú, vedia, kto je akože z nich a držia spolu a nepustia medzi seba možno nejakých nových áno, ale proste nedajú na seba dopustiť. A keď ubližíte jednému, všetci sa zorganizujú na všetkých úrovniach tej štruktúry, tej 10 000 a máte problém. A to je ten deep state, že to je proste mafia vo vnútri nejakého úradu, z ktorého vy neviete, keď tam prídete ako človek, ktorý, ja neviem, takto zvolený zvonka, sadnete si tam na stoličku a že teraz idem to zmeniť, je to problém zmeniť a preto aj tá reformovateľnosť Európskej únie, nie som si celkom istý, či to je možné, či by to nebolo lepšie vyhodiť všetko, rozpustiť a vybudovať hospodársku spoluprácu, spravodlivú, normálnu, rozumnú, inteligentnú hospodársku spoluprácu medzi európskymi štátmi na novo, od začiatku, bez tých blbostí, ktoré momentálne v Bruseli sú.
Čo sa týka atomovej elektrárne v Jaslovských Bohunicách, budú to stavať Američania na 99%, to už je dohodnuté, Fico premiér to oznámil. Dokonca ho za to aj americký veľvyslanec na Slovensku pochválil, že oceňuje, že vylúčil Rusov a Číňanov z hry, keď to tak mám povedať. To verejne zaznelo. A budú to stavať teda Američania Westinghouse. Nevieme za akú cenu, ale hovorí sa o desiatkách miliárd eur, že vraj by to malo byť výrazne drahšie, ako by to bolo postavené od Rusov. Pozrite, na jednej strane chápem a nechápem. Na jednej strane chápem, že keď teraz sú v platnosti tie protiruské sankcie, s ktorými ja nesúhlasím, ale oni sú v platnosti, tak je dosť komplikované, aby sem chodili Rusi a pravdepodobne stavali, nosili sem tie technológie, lebo sú to, viete, veci dvojakého použitia a podobne, že cez ten sankčný mechanizmus, že len to cestovanie by bolo asi náročné a tá výstavba by asi bola komplikovaná. Čo ale nedokazuje fakt, že je dobré, že to nestávajú Rusi, to dokazuje skôr fakt, že je blbosť mať sankcie, ktorými si vy z trhu znova de facto eliminujete oveľa možno lacnejších dodávateľov tej istej technológie, ako ste mali predtým. A sami si umelo, to je to, čo som hovoril, že chodíte po obchodoch a hľadáte toho najdrahšieho, sami si umelo vyberete toho najdrahšieho a potom ho donesiete. A druhá vec je, že prečo to budú stavať Američania, je podľa mňa ten fakt, že to, čo teraz Trump predstavil, ten nákup energií za 750 miliárd eur a nákup zbraní za 600 miliárd, plus investície Európanov v Spojených štátoch amerických, že toto je súčasťou tej dohody. Že oni to už mali naplánované dávnejšie, lebo to rokoval komisár za Slovensko Šefčovič, že to mali naplánované dávnejšie a toto bol ich plán od začiatku. To je môj akože nejaký názor na túto vec. No a čo sa týka tej pôrodnosti, tak viete, jedna vec je tá finančná stránka podpory mladých rodín, alebo aj všeobecne rodín. Nemusia to byť len nutne akože novo nejaké mladúčké 20-ročné rodiny, 20-roční ľudia. Podpory rodín, aby chceli mať deti, aby mohli mať deti, aby mali na to byty, aby mali na to nejaké finančné zázemie a nemuseli byť obmedzovaní financiami. Ale druhý aspekt, ktorý treba spomenúť a možno vy skúsenejší to potvrdíte, je aj ten, že aj tá kultúra musí sa trošku zmeniť, že by bolo dobré zase dať do popredia pre mladých alebo pre strednú generáciu ako následovania hodné vzory nie len nejakých šašov, speváčikov a tanečníkov a tam v televízori, čo sa stále vykrúcajú, ale aj spropagovať to, že je moderné, je správne mať deti, mať rodiny, že je to fajn, je to dobré, lebo je to kultúra. Viete, mnohí mladí majú peniaze, ale nechcú mať deti. Ja to poznám aj na svojom ročníku. Ja mám 2 malé detičky, no možno už nie sú tak malé, ale poznám mnoho mojich kolegov, ktorí by mohli mať ako po finančnej stránke, ale nechcú mať. Im je lepšie cestovať každú pol roka, výletík, dovolenka, Instagram, viete, fotečky, devčatá, auta a nechcú mať deti. Kultúra, to je druhá vec. A tam trošku treba zmeniť potom aj tie médiá, civilizačné nastavenie, aby sme naozaj neboli prevalcovaní zvyškom sveta, nielen ekonomicky, ale napokon aj demograficky, čo je dosť vážny problém. Takže to určite musíme a chceme zachrániť. Dobre, aspoň takto v stručnosti, lebo naozaj. Tomáš. Prosím. Pardon, abych jenom takový krátký příspěvek. Já mám takový pocit, že tady jsou 2 skupiny lidí na téhle planetě. Anglosasové a proti tomu Slované. A ti Slované, jak jste právě říkal, jsou zaměřeni na tu rodinu, na ty city, na tu společnost. A ti Anglosasové jsou zaměřeni na materiálnost, na ten zisk, na tyhle ty věci. Takže já si myslím, že je čas, abychom se my, Slované, opravdu do toho položili, dali se dohromady a šli jim po krku. To je všechno. Děkujem. Tak další otázky, už máme tak 10 minut, takže prosím. Děkuju. Já bych chtěl ponejprv poděkovat za to, že jste pozvali tak vzácného hosta a vzácnému hostovi zase poděkovat, že přišel. Už doteď měl moje sympatie po dnešku, má ještě vyšší. Mám rád Slovensko, mám rád slovenské sportovce, piju zlatýho bažanta, takže v tomhle duchu mi to dnešní povídání konvenuje. A ještě si než položím otázku, ještě si v rámci té československé nostalgie dovolím jednu vzpomínku. Měli jsme výborného rodinného přítele, byl to Imrich Gamblech,
veterán ze západní fronty. Můj tchán, otec mojí ženy byl naopak zase veterán z východní fronty. Oba dva si výborně rozuměli. V československé svátky si brali sváteční uniformy, vyvěsili vlajku na zahradě a šli na 2 deci. Tak doufám, že se do téhle situace budeme pozvolna vracet. A teď navážu na to, co říkal pan europoslanec i pan ředitel Jan Dejsek, ty geopolitické záležitosti a to, kdo se má nebo nemá vložit do politiky, aby to nějak ovlivnil. My se teď blížíme docela do důležitého momentu, to jsou ty blížící se volby a já bych chtěl v tomhle případě jednak vznést takový dotaz a hlavně popud. Já dost dobře nerozumím tady vztahu mezi Stačilo a Jasanem. Škoda, že tu není pan Pilmajer, ten to občas vysvětluje, ale já mám obavu, že ambice tady toho seskupení, které se pohybuje v té položce 1% preferencí, že budou nějak užitečné. Naopak mám pocit, že kdo se přikloní k volbě a hodí hlas tady tomuto sdružení a nic proti němu, ať jako pokračujou, ale není to podle mě dobré ani prozřetelné, protože ty hlasy, ať chceme nebo nechceme, propadnou, což bude voda na mlýn stávající pětikolce, která se chce za každou cenu a musíme mít obavy, že oni zvolejí všechny možné způsoby, aby se zůstala u moci a aby to, co tady zaznívá, hlavně z úst pana inženýra Jandejska, aby nemělo vůbec šanci se dál prosazovat. Takže to bych chtěl říct jako jakýsi apel na závěr mého nesourodého příspěvku. Omlouvám se. Já bych chtěl říct něco, co asi počítám, že se mnou všichni, co tady sedíte, budete souhlasit. Prosím vás, já bych se vám, pane europoslanče, jako představiteli slovenského národa strašně rád omluvil za našeho Fialu, který s vaším představitelem zrušil všechny rozhovory a dělá všecko pro to, aby jsme se zase rozdělovali o něco víc, než jsme rozdělení. Tak já se vám za něj, a myslím, že se mnou všichni souhlasíte, omlouvám. Je to blbec. Honzo Schneider, chceš něco? Ne? Ďakujem, ale nemusíte sa ospravedlňovať, vy za ňo nemôžete, tak ako my sme nemohli za Matoviča, alebo za nejakých iných bláznov, proste niekedy sa stane, niekedy Fiala, alebo nejaký Zdechovský, alebo takýto, že na Slovensko zavítajú a potom porobia nejaké veci, ale... No, ale oni nedefinujú vzťahy medzi Slovákmi a Čechmi, viete, že to nie je o tom a premiér Fico to minule tuším veľmi dobre povedal, teda v tomto prípade, akože s ním súhlasím aj, že potom si sadne obyčajný Slovák s obyčajným Čechom volať na pivo, viete, kolega tam spomínal, že pije Zlatý bažant, ja zase Plzeň a Krušovice stále, takže čo, pokecajú a normálne sa porozprávajú a aj tak si povedia, že tí naši politici sú debili alebo idioti, takže medzi normálnymi ľuďmi ako nie je podľa mňa žiadny problém a pevne verím, že ani nebude a aj keď tí politici niekedy vymýšľajú. Pane europoslanče. To je to, čo aj hovoril. To je to, čo hovoril aj Tomáš, že tí anglosasi, oni majú záujem rozbíjať jednotu medzi tými slovanskými národmi, lebo samozrejme chcú rozbiť svoju potenciálnu konkurenciu. To je plánované, systematické, dlhodobé, historické. Vždy to tak robili a vždy to tak robiť budú. My sme hlúpi, keď mám seba kriticky povedať, že sa rozbiť a rozhádať necháme. To je naša časť chyby.
Pane europoslanče, mohu mít ještě dotaz, prosím? To dneska tady několikrát padlo o tom jednání ve Skotsku na tom golfu, kde jednala paní von Leyenová s panem prezidentem Trumpem. Ona jako předsedkyně spolku se k něčemu zavázala. Jak moc je to závazné pro členy toho spolku zvaného Evropská unie? Takovéto ujednání. Jaký k tomu měla mandát vůbec? Zda k tomu měla nějaký mandát? Neviem, do akej miery je to záväzné, lebo bolo to publikované iba mediálne. A je to nejaký nešpecifikovaný záväzok, ktorý nikto zatiaľ teda z nás nevidel, neviem, či nejaký dokument je, ale podľa mňa nie je. Skôr je to politický záväzok, že ona sa politicky zaviazala, že nájde riešenie, aby sme zaplatili Američanom tých 1300 alebo 1400 miliárd eur alebo dolárov, to je v zásade už aj jedno, lebo ten kurz je podobný, za to, že... A neviem vlastne za čo. Za to, že chcú a že si vypýtali. Takže hovorím, ako som povedal, ja si neviem predstaviť, pán Jandejsek je v pozícii riaditeľa, že by sa mu podriadený vrátil s tým, že toto som vyrokoval pre vašu firmu. Však asi by ho vyhodil cez okno a už by ho viac neuvidel. Ale vidíte, Leyenová sa vrátila do Európy a ešte to odprezentovala, že jak dobre vybavila. Čo vám na to povedať? Ďakujem, dobrou chuť. Ďakujem, podobne. Takže myslím si, že už budete mít všichni, ještě tady asi 3. Takže vám všem přeju dobrou chuť a pokud budete chtět ještě diskutovat potom, tak samozřejmě ještě tady paní kolegyně něco chtěla, než začneme jíst. Dobře, ja mám len jednu otázku. Aká je šanca, že v Európskom parlamente sa to reálne obráti k tomu zdravému rozumu? Vy ste hovorili, že v podstate už sa to začína meniť, že trebárs pri tom odvolávaní von der Leyenovej, ale aká je šanca naozaj, že teda reálne dôjde k tej zmene? Pretože keď sa pozriete, tak my stále hovoríme o tom, že cítime, že mohli by sme vyrábať viacej. Vieme o tom, že sa dovážajú nekvalitné potraviny. Proste ako to sa všeobecne vie, že to, čo sa sem vozí, že sme skrátka popolnicou, že nedovážajú sa sem kvalitné veci. Z veľa tých vecí, ktoré sa sem dovážajú, máme problém. Pozrite sa, koľko toho je na internete, čo všetko sa sťahuje z trhu. A je to pôvodom aj z krajín Európskej únie, to znamená, nie je to len z tretích krajín. A je to len vlastne to zrnko piesku, lebo keď by sa robili podrobne rozbory na to, čo všetko sa vlastne dostáva na trh, tak by sme sa, alebo mnohí, ktorí v tom nerobia, tak by sa čudovali, čo všetko sa vlastne ponúka spotrebiteľom. A potom sa čudujeme, prečo vlastne máme zdravotné problémy, čo všetko vlastne sa vyskytuje v tej populácii, ale priamo to súvisí s tými potravinami. A ospravedlňujem sa, že vás nenechám nájsť. Dobre, takže otázka je, že do akej miery je šanca, že sa to nejakým spôsobom zmení, alebo že sa tá politická situácia otočí, alebo že sa podarí zvrátiť tie nezmyselné rozhodnutia, do ktorých nás vedenie Európskej únie, Európska komisia ženie. No, nadviažem, dám to do kontextu, čo hovoril, alebo ukazoval pán prezentáciu, že kto je sluha, kto je pán. A takisto aj kolega, čo sa spýtal, že do akej miery oni, tí, ktorí sú pri moci, alebo tá vládnúca väčšina, verí tomu a do akej miery je presvedčená o tom, že robia správne veci. To všetko spolu súvisí a to všetko je jedna prepletená nejaká spleť argumentov a všetky tieto čiastkové argumenty zastrešuje jeden argument. Keď to dáme všetko dokopy, tak si musíme uvedomiť jednu vec, že ich sa nedá zmeniť. Oni naozaj poprvé sú presvedčení o tom, že majú pravdu, že to robia najlepšie a my všetci sme hlupáci. Po druhé, oni sú páni, lebo majú moc a vnímajú seba ako pánov a občanov, alebo národ všeobecne ako sluhov, ktorí majú slúžiť. To je presne tá deformácia. No a jediný spôsob, ako sa to dá nejak zastaviť alebo zvrátiť, je, že ich sa nedá zmeniť, ich treba proste vymeniť. To je jediná vec. Problém Európskej únie ako takej je ten, že poprvé Európska komisia nie je demokraticky volená, to je skupina úradníkov, ktoré sa nezodpovedajú občanom a oni sa tak arogantne k občanom aj správajú. Oni vedia, že
oni nie sú na verejnej mienke ľudí absolútne závislí, je im v skutočnosti úprimne úplne jedno, čo si o nich ľudia myslia, lebo od názoru ľudí nezávisí ich pozícia. Viete, napríklad pozícia vašich firiem závisí od názoru spotrebiteľov. Keby neboli spokojní s výrobkami, alebo s cenou, alebo s kvalitou, tak by asi nekupovali a mali by ste ako výrobcovia problém. Lenže eurokomisári tento problém nemajú. Oni nie sú závislí od názoru bežných ľudí. Je im to úplne ukradnuté. Oni môžu ľuďom naplúť do tváre a zajtra aj tak pôjdu do roboty a dostanú svoju štedrú výplatu. Takže to je prvý element, že tá Európska komisia nie je demokraticky volená a nikomu sa ani nezodpovedá. A už vôbec nie teda občanom. A druhý element a problém európskej politiky je ten, že má strašne veľkú zotrvačnosť. Tam sú 5-ročné cykly volebné a keď sa niečo zvolí, aj Európska komisia, tak tam je 5 rokov. A potom akákoľvek zmena parciálna alebo inkrementálna trvá zase ďalších 5 rokov. Medzi tým v Číne postavia 20 atomových elektrární, Spojené štáty vyvinú umelú inteligenciu a my v Európe proste tu riešime, že či sa majú na týchto plastových fľaškách takto otvárať štuple alebo sa majú dať dole. Viete, že v tom je tá nedynamika a neakcieschopnosť tej európskej politiky, že je strašne komplikovaná, má strašne veľkú zotrvačnosť a strašne smalú spätnú väzbu z praxe, z bežného života, v podstate z reality. Takže ja si myslím, že sa to zmeniť akože v tom Európarlamente dá, teoreticky je to možné, len to potrvá strašne dlho, kvôli tým dlhým volebným cyklom a tej veľkej zotrvačnosti a tomu deep stateu. A otázka je, že či oni nestihnú zničiť Európu definitívne skôr, ako by tými prirodzenými cyklami 5-ročnými sa dokázala presadiť zmena v Európskej únii. Viete, čo myslím? Že či pri takomto tempe zmien a 5-ročných cyklov, a kým sa ľudia uvedomia a zvolia trošku viacej nejakých vlasteneckých alebo suverenistických poslancov a potom zase prejde 5 rokov a pochopia a znova zvolia trošku viacej, či náhodou tá európska politika nezničí Európu skôr, ako my stihneme vôbec nejakú zmenu priniesť. No a hovorím, v tejto konkrétnej veci som ja pesimista a ja si myslím, že Európska únia v takom stave, ako je teraz, do budúcna nemá šancu prežiť. To je technicky nemožné, to je vylúčené. Ekonomicky, technicky, ľudský, politicky, to je nemožné, aby to takto pokračovalo. Takže tak.